Vítajte, vítam vás všetkých na dnešnom livestreame, pohodovom, oddychovom, koncotýžňovom. Ospravedlňujem sa za naozaj meškanie, ktoré bolo pomerne, síce malé, ale bolo predsa len. Takže vítam vás všetkých, vítam Kropana, vítam Lukáša, vítajte, vítajte páni. Som rád, že ste prišli, že prídu aj ďalší. Meškanie bolo spôsobené tým, že som musel ísť do takej malej miestnosti, kde väčšinou všetci chodievame vykonať nejaké iné úkony a trošku som sa tam zdržal, pretože príroda niekedy zavolá v nesprávnu chvíľu a musel som tam byť dlhšie. Takže sa vám ešte raz ospravedlňujem za toto meškanie, ale už som tu. Vidíte, že dneska si predstavíme poprvýkrát nový prírastok do Euro Truck Simulatoru 2. Bude to TAF Euro 6. Dúfam, že si s ním strávime príjemnú chvíľku. Potom budeme pokračovať v nejakých ďalších hrách. Ja dúfam, že vy si užite príjemný taktiež livestream, príjemný podvečer alebo večer už ako si vyberiete, že si oddychnete, načerpáte sily, príjemne zrelaxujete a tak ďalej a tak ďalej. Dúfam, že ste mali príjemný deň posledný v tomto týždni, že sa vám všetko podarilo, čo ste chceli. Že vám to všetko vyšlo tak, ako ste si predstavovali a teraz už môžete vypnúť kľudne myšlienky, ruky, nohy a iba kľudne a v pohode oddychovať. Ešte raz, vítajte. A ako vidíte, dneska budeme viesť, možno už hore vidíte aktuálnu prácu, vojenský čln z Banskej Bystrice do Gracu budeme viesť a ukážeme si nejaké zmeny, ktoré tu sú. Prvé zmeny, ktoré sú rozhodne v novom Eurotrucku, je zdvíhanie zadnej nápravy, ktorá sa nastaví, ako teraz ako vidíte, mám zdvihnuté práve na tomto obrázku zadné toto koleso. Väčšinou teraz ho mám normálne, keď máte náves, tak je dole. Ale dá sa dať aj hore, alebo dole, môžete si vybrať sami. Záleží to všetko na vás. Takže to je nová vec, plus samozrejme tento track. Nejaké ešte ďalšie vetičky nové, neviem teraz presne. Hudbu menej, je jasné. Hudba je menej, malo by to byť všetko OK. Už je hudba, dúfam OK, mala by byť OK. Len samozrejme som ešte neprepol, by som nevidel váš chat. Takže sa ospravedlním, ak bola moc hudba hlasná, ale verím, že môj hlas bol natoľko silný, že ste ma počuli. Adamko, vítaj, vítam ťa, krásny večer ti prajem, alebo podvečer. Vítam ťa na streame, dúfam, že si oddychneš príjemne, načerpáš energiu a proste vypneš po dlhom a náročnejšom týždni. Vítaj, vítaj. Takže tento nový DAF je nový v 1.14 zdvíhanie tejto zadnej nápravy. Vidíte, že teraz hore, to je tu nové. Plus ešte nejaké ďalšie veci, ktoré neviem, teraz si presne nepamätám, nejaké vylepšené počasie, mala by byť vylepšená, čo som pozeral. Nejako doprava by sa mala rozumnejšie chovať. Neviem, či to je úplne až také, že by sme to teraz zistili, ale možné to je. Takže všetko uvidíte teraz priamo, keď s ním budeme s týmto DAFom jazdiť. Je to už môj vlastný kamión, mám ho vylepšený, aj vyupgradovaný. Je to môj prvý DAF, ktorý som si kedy kúpil, pretože DAFy som teraz nemusel, ale tento Euro 6 musím, že vyzerá naozaj dizajnové pekne. Adamko, farming, no možné to je, možno že aj bude. Dož možné je, že bude. Som rád, že sa ti pozdávajú moje LPčka, alebo proste moje videá. Som naozaj rád, dúfam, že sa ti budú páčiť aj streamy. Rozhodne nebudú len s Eurotruckov a s farmingov, chcem rozhrať aj iné hry. Niečo aj na pokračovanie, keby sme si rozhrali nejakú hru, aby sme ju hrávali, čo ja viem, raz do týždňa alebo dva razy do týždňa nejakú hru, ktorá má príbeh. Aby sme si prešli niektorú hru, ktorú napríklad nemáte. Rád by som aj takéto streamy robil a plus nejaké tie indie záležitosti by som rád dával, pretože to naozaj tiež dobré veci, takže podľa mňa nás čaká toho naozaj dosť. Takže, bez dlhých rečí sa normálne vrhneme do hry a tu už vidíte, mám už vyzdvihnutý náklad, tento vojenský čln budeme dneska viesť. Model je naozaj podľa mňa podarený, je to dostatočne podľa mňa nadrozmerný náklad, váha je tiež slušná. Takže dneska si užijeme s týmto vojenským člnom, s DAFom, ktorý vyzerá podľa mňa naozaj nádherne, ten dizajn je naozaj pekný. Musím mať, že tá Euro 6 sa mi naozaj podarila. Tak si ukážeme aj interiér, teraz sa pokúchajte ešte exteriérom a teraz sa prepneme. Takto nám vyzerá nový DAF vo vnútri, je to trošku podobné ako v tom základnom DAFe, čo tu už bol v 5-ke, ale myslím si, že je to trošku oblejšie, také krajšie aj všetko. Ja viem ešte, čo tu je pridané, je tu ešte pridané zatačanie, keď automaticky zatočíte volantom, tak sa vám pohľad natáča do tej strany, kde točíte, to som si vypol.
pretože popravde je to dosť nepraktické, zdá sa s tým šoferuje, aspoň teda mne, neviem ako bude sa vám, ale je to naozaj dosť matúce a dosť zle sa mi s tým proste jazdilo, tak som to proste vypol. Idem si natočiť kameru radšej sám, naštartujeme. Už tam či ešte hudba není moc nahlas, či je motor vôbec počuť. Takže ešte dáme trošku možno, že tichšie hudbu. No, to je tak decentne iba, to by mohlo stačiť. Takže dúfajme, že už je všetko OK, motor, či počujem. Už počujem, rozsvietime si svetlá. Tak, super. Ešte si zavriem okno, lebo som si otvoril, lebo popravde bolo mi teplo za prvé, za druhé. Som bol nejaký ochrápaný, tak som si povedal, že sa musím rozhodne prebrať. A byť plný energie, nejako sa musím dať dokopy. Tak dúfam, že sa mi to podarilo. A že všetko bude OK. A hlavne, že všetko bude bez reklám, pretože reklamy naozaj... Ak budú moc často, tak dám rozhodne nejaký iný... inú music. Pretože reklamy rozhodne nemám rád. Rozhodne reklamy nebudem nejako z nich nadšený. Trošku... Dobre, OK. Tak, môžeme teda ísť na našu púť. Takže ide jedno auto. Vidíte, že mám zimný mód, ináč idem na základnej mape. Nejdem s Traxim mapou, pretože 1.14 patch som si inštaloval a myslel som si, že aj TSN 4.2 5.2 bude na 14 a padala mi s ním hra. Takže som to odstránil, hra mi teraz funguje, ide mi snežný mód, aj mody, čo som ešte chcel, ďalšie mi idú, takže kvôli tomu zatiaľ mám TSM-ko vypnuté, takže idem na základnej hernej mape. Andrej Luky, vítaj, krásny večer ti prajem, alebo podvečer, ako chceš. Dúfam, že si užiješ taktiež pohodový večerný stream, oddychneš si a vypneš po náročnom týždni. Vítaj, vítaj. Takže, čo týka ovládania DAFu, tak si myslím, že je dostatočné, úplne v pohode. Môžem povedať, že by to bolo niečo komplikované. Adamko, neboj sa, dubstep nebude, ale bude hardstyle. Dáme si hardstyle potom. Don't worry, dáme tomu živú hudbu riadnu. Rozhodne, čo ale urobím, je, že si zapnem takto GPS-ko kvôli rýchlosti, pretože na tých titierných displejoch nevidím vôbec, akou rýchlosťou idem a potrebujem vidieť, ako rýchlo idem, takže... Takže si to zapnem takto. Čo je ešte nové navyše v tejto 14, je, že na tom GPS-ku v here, nie na tomto, čo som si teraz zapol, vám ukazuje, tam na tej palubnej doske vám ukazuje normálne taktiež rýchlosť, vidíte ju tam dole. Kozie vám rýchlosť, ako by ste mali ísť, ale vrajím, je to také titierné, že vôbec neviem rozhodnúť ani tie čísielka. Takže je to asi iba pre ľudí, ktorí naozaj majú veľké monitory, alebo stresať sa krátky dobré oči. Ja to hrám totiž to teraz v okne, takže ja to tam v 1200x720, takže ja mám s tým dosť výrazný problém tam vidieť, že aká rýchlosť vlastne je, aké tu obmedzenie. Takže kvôli tomu som si zapol takúto pomôcku, takéto GPS-ko ešte navyše. Takže tak. Prezerajte, aký ste mali videň, pochváľte sa, dúfam, že dobrý. Že ste si oddychli, teda nie, že oddychli, ale že si už teraz oddychnete, dúfam, že už teda všetko je za vami. Že týždeň vám vyšiel, čo najlepšie, že sa naozaj podarili nejaké dobré veci aj. A že teraz už naozaj môžete už iba vypnúť a v kľude relaxovať. Kropané, som rád, že si, že to takto berieš. Že sa ti, dúfam, že si bude teda stream páčiť. Streamujem aj v priebehu týždňa normálne. Nielen dneska. Streamoval som aj včera, len Google Plus to nerozposlal pozvánky, takže dneska som dal na Google Plus. A dal som to aj na Skype, takže kto ma nemáte pridať na Skype, kľudne si ma pridajte, všetky informácie máte hore v ľavom rohu. A plus, keď si pod stream zarolujete trošku, ako máte teraz video, tak tam, keď si trošičku nižšie zoskrolujete obraz, tak nájdete ďalšie potrebné informácie, či už Steam skupinu, či už taktiež Skype a ďalšie veci. Hen idú auta, dúfam, že ma pustia. Hen tamto auto ma púšťalo, takže ak je toto vylepšené trošku, že tie auta sa tak neperú do cesty, tak je to super. Bolo by to naozaj veľké plus, pretože to by mi naozaj veľmi pomohlo, to by som naozaj uvítal, keby
sa umelá inteligencia začala správať konečne inteligentne, pretože keď mi vletí auto do cesty, nie je to práve to, čo by som očakával. Ale ináč super. Takže dneska si ukážeme tento DAF, ako sa s ním jazdí, čo sa týka mojich dojmov, môžem povedať, že je zatiaľ úplne v pohode. Dizajn ste videli, podľa mňa vyzerá naozaj pekne. Kropan, aj keď to bol včera, tak je to super, to som naozaj rád. Tuším, že asi aj si aj bol, mi sa zdá, že hej, asi bol, alebo si nebol prihlásený, teraz neviem, jedno alebo druhé. Alebo som fakt nejaký trošku dneska, možno, že som dneska trošku mimo, lebo včera som bol naozaj trošku unavený, dneska som tiež taký nejaký všelijaký, preto som si to okno otváral, aby som si tu riadne sa prebral chladnejším vzduchom, takže ak dneska budem mať sem tam nejaké výpadky, tak je to následkom týchto vecí. Vidím, že dokonca v základnej hre je tuším zvýšená rýchlosť na cestách, alebo neviem, či to je tým, alebo je to tým, že TSM-ku je menej, ale tu je 90, v TSM-ku je 80. Odbočujeme, uvidíme. Ja som zvedel, hlavne keď budem odbočovať z pruhu do pruhu, či sa budú auta správať lepšie, či mi budú dávať prednosť častejšie, pretože predošlej verzii nedávali. Takže Kropan, ak si teda včera bol, tak sám vieš, čo sme streamovali aj všetko. Som naozaj rád, že si prišiel aj na včerajší stream. Cez týždeň streamujem tiež normálne, bežne. A včera častejšie sa snažím, takže včera som ťa zdravil, tak OK, Kropane. Vravím, dneska mám takú trošku sklerózu, takže na niektoré veci zo včera si vôbec mám problém trošku nejako, asi si ich zapamätať teraz. Tak sa ospravedlňujem. Tak je to OK, tak som potom rád. Super, Kropane. Takže musím naplánovať sa nejaké ďalšie livestreamy. Ja väčšinou ale vravím, streamujem. Naplánovať to vlastne nemôžem, pretože ja streamujem tak náhodne, keď mám čas, keď mám chuť. A aby to proste malo nejaké grády, senka niekto vyletie, tak to vyzerá, ako do tých zvodidiel. OK, teraz som skoro zase nechal nabrať... Som skoro nabral v susediacom pruhu kolegu. OK. Takže je to také trošku problém u mňa, viem, že s tými streamy, že to dávam vedieť väčšinou tak hodinku pred tým, ako začneme, kedy pol hodinu. Je to proste spôsobené tým, že naozaj nikdy neviem presne na 100% dopredu, že by som mohol dneska streamovať, takže... Preto to tak bolo, ale dneska som o hodinu už dával skôr vedieť o streame, pretože som vedel, že dneska to už vyjde, dneska môžem. Dneska bude nejaký čas, takže som sa proste do toho obul a vravím si, idem streamovať, je piatok. Proste nejak sa nabijem energiou, dúfam, že nabijem pozitívnou energiou aj vás všetkých na streame, že si užijete, oddychnete, že tu spoločne príjemne zabavíme, strávime príjemný čas. Tak dúfam, že sa mi to podarí, dúfam, že dnešný stream to všetko splní a že budeme odchádzať potom po skončení streamu všetci takí príjemne naladení a oddychnutí a pozitívne nastavení do víkendu. Takže tak. Máme teraz nejaký 79, čo sa týka toho zimného módu, keď nie ešte odbočím teda do toho DAFu, tak neklže sa. To mi vadí, našiel som aj mod, kde by sa malo klzať. Ešte som ho neskúšal, reportovali tam ľudia, že to zase šmíka až moc. Ale dal som zatiaľ tento, graficky aspoň to vyzerá naozaj pekne. Naozaj som plne spokojný, toto je nejaký trošku inakšie, ako som mal včera. Včera som mal iný moc, než dneska mám od iných autorov. Neviem, v čom je rozdiel. Fakt neviem, prečo som na to. Ja som čakal, že sa na to nebude šmíkať, ale to som zatiaľ nezistil. Adamko, zajtra nebudem sľubovať na zajtra stream, rád by som dal, ak sa zajtra bude, tak zajtra bude tiež stream, určite. Tak všetko pôjde dobre a budem mať hlavne čas a nebudem niekde preč. Ale jakmile, že by som išiel preč, čož sa môže kľudne stať, tak zajtra stream rozhodne nebude, ale ja by som rád. Rád by som dal aj zajtra stream, takže ak sa nič nejako nevyvrbí, a že mi to niečo neskočí, tak by zajtra mohol byť stream taktiež. Dám rozhodne, určite o ňom sa dozviete. Na Google Plus dám opäť informáciu, ktorý vôbec nefunguje ináč. Je najlepšie, keď sa tam všeknete vy, alebo tak nejako, alebo vám príde, posielam sa, snažím sa poslať, aby vám správy prišli. A plus, samozrejme na Skype to uverejním, aby to všetko bolo OK. Teraz dáme na chvíľočku Escape a prepneme tú hudbu. Dal by som nejakú music, lenže music nechcem dávať moc dub... Ešte nie reklama, ešte si pustíme ťa toto, pretože púšťam no copyright sound. Kvôli tomu, aby ste si mohli pozrieť zo zaznamu v pohode celý môj stream. Aby ste tam nemali nejaké stopy vytlmené a pol hodina by nebola ticho, ako som si pozeral dneska video a zistil som, že zo včera mám na videu, mi tam našlo asi nejaký copyright, mám tam nejaký časť, je tam stlmený zvuk.
Takže kvôli tomu mám dneska púšťam no copyright sounds a to by nemalo na Twitchi vyvolať žiadnu copyright hrozbu a nemalo by mi stlmiť video. Takže kvôli tomu počúvam to, čo počúvam. Je to celkom príjemná hudba, celkom príjemný kanál, som naozaj niektoré zaujímavé pesničky. Neznamená to, že keď je to no copyright sound, že by to boli nejaké nekvalitná muzika. Prekvapivo je to naozaj veľmi kvalitná muzika. A naozaj sa príjemne niektoré songy počúvajú. OK, Adamko, skoč. Není problém, bež. Takže... Takže tak. Takže vrajím zimný mod, zatiaľ sa niekul, že... A čo sa týka ešte toho DAFu a tých noviniek typu, že tá náprava sa dá zdvíhať a dávať zase hore. Výhoda je asi v trakcii, by som povedal, si myslím. Neviem, ako sa to prejavuje priamo na ovládaní kamióna, že možno, že zrejme, keď sme to teraz zdvihli, tak predpokladám, že asi by sa mi do kopcov a do nejakých stúpaní asi išlo ťažšie. Ak máte ovšem hnanú nápravu, neviem, či to je hnaná náprava, ale ja si myslím, že by to mala byť hnaná náprava, tak asi máte nejakú horšiu trakciu a tieto veci. Čiže na to je to asi dobré, čiže keď nejaký ťažký náklad budete viesť, tak zrejme tam by sa vám to malo nejako prejaviť. Dúfam, že tento srandista mi nevleze do cesty. Vlezie, no. No dobre, blbče, čo teraz chceš urobiť? Tak toto nebolo vôbec inteligentné, a nie len, že odo mňa, ale ani od tej umelej inteligencie. Toto trochu zafailovalo, lebo ja som bol v zlom pruhu, ja som mal odbočiť. To bola moja chyba, ja som bol v zlom pruhu. Takže tutoká inteligencia tam bolo v správnom pruhu a ja som tu zazmetkoval, moja chybička. A teraz sa budem musieť semka niekde zmestiť. Oh my gosh. Tak poďme. S týmto nákladom síce neviem ako, ale dúfam, že to všetko pôjde ako má. Má maximálny motor, maximálnym výkonom v tomto DAFe. Tuším, že to je 500 koní niečo. 510 alebo tak nejako. To je maximálny motor zatiaľ, ktorý je v ponuke pre tento DAF. S väčším výkonom som tam nevidel. Takže som si namontoval ten. Verím, že určite časom pribudne do ponuky, alebo určite modery spravia aj s vyšším výkonom. Motory. Je to všetko zatiaľ nový stroj. Takže uvidíme, ako to všetko bude fungovať. Ale už sa myslím jazdí naozaj lepšie. Takisto spätné zrkadlá sú príjemne urobené dizajnovo. Lepšie sa človek orientuje. Naozaj super. Zatiaľ čo týka tej umelej inteligencie alebo tej trafik, zatiaľ nepozorujem, že by to bolo teda nejaké výraznejšie zmeny. Možno, že to bude ako v nejakých iných častiach vidieť. Zatiaľ tu moc veľkú zmenu nepostrehnem, iba že by som teraz vyhodil blinker, uvidím, či sa napríklad auto, či mi dá nejakú prednosť. Ukáž. Nedáva. Nevyzerá, že by spomaľovalo, takže... To tu zjavne stále nefunguje. Viem, že toto kedysi bolo prezentované na videách ku 1.9. Sa mi zdá, že tam to bolo. Videl som to na videách, že by malo fungovať, keď dáte blinker do druhej strany, že idete prechádzať z pruhu do pruhu, tak by auta mali zastaviť alebo spomaliť na toľko, že by ste mali v pohode prejsť. Ja som to nikdy nepozoroval. Neviem, či to bolo iba v beta verzii, alebo ako to bolo, ale ja som to nikdy nemal šancu nejako vidieť. A nefunguje to, ako vidíte doteraz, takže je to také zvláštne. Pavel, vítam ťa, vítaj, krásny podvečer, alebo večer, vyber si, čo chceš. Som rád, že si prišiel, vítaj. Dúfam, že si užiješ príjemný, pohodový, oddychový, koncotýžňový stream. A že si poriadne odýchneš a vstúpiš do víkendu optimálne a pohodovo naladený. Vítaj. Dneska skúšame nový TAF Euro 6. Patch 14.2. ktorý konečne som našiel na stránkach výrobcu. Není to už len na Steame, ale konečne je dostupný aj normálne ľuďom, ktorí majú DVD verziu a nie Steam verziu. Takže ma tam teraz ten srandista pustil, lebo ak ma ten srandista nepustí, tak mám problém. Našťastie ma pustil. Hen tam je buračka pred nami, ako vidíte, alebo čo sa tam stalo. Snažia sa to tam nejako vyriešiť, dúfam, že to vyriešia. Skúsim ich tam vyblíkať, no to niekedy vyresetuje tie vozidla. Tudut, hoši, pohnite sa. Poďme. Come on, game, come on. No, toto bude problém, ja to budem musieť nejako obísť, neviem si zatiaľ ako. Jednoduchým spôsobom asi takto. To není úplne ideálne, ale nemám moc na výber.
Super, sme to zvládli. Ja nepomáha niekedy, že sa to sekne premávka. Ďalkové svetla pomáhajú preblikávať, on to naozaj pomôže. Výborne, Adamko. Počkajte, teraz niečo musím prísť. Zastaviť na semáforoch, keby je zelená, bude zelená. Tu si musí ľudia počkať. Tá kropané to, teda tá sliepka bola asi, mala nejaký zlý naozaj deň. Musela mať, keď to takto spravila. Musela mať naozaj ťažký týždeň alebo deň, neviem čo z toho, ale naozaj, keď hento urobí. To bola nejaká sliepka so samovražednými sklonmi zjavne, dosť výrazne. To som ešte nepočul ani nevidel. To si mal naozaj teda divnú skúsenosť. Dosť pofiderné, OK, môže sa stať. Zajímavé kropané. To bola nejaká fakt sliepka samovražedkyňa, ale brutálna, to som ešte nepočul, že by hento sliepka niekedy len tak spravila sama od seba, alebo akákoľvek zviera. Oh yeah, to naozaj som doteraz ešte nepočul, to je dobrý príbeh, to určite sa pochválim, že čo sa niektoré, nejaké zvieratá, čo sú schopné urobiť, niektoré, sa zase kamoši potešia. Super. To by ma hento naozaj napadlo, to bola zaujímavá sliepka teda v tom prípade kropana. Tak, dúfam, že ma je dobre počul, dúfam, že hudba takisto nie je nejaká moc nahlas. Malo by to byť podľa mňa už všetko teraz v poriadku, nastal som tak, aby to bolo tak zlatá stredná cesta. Dúfam, že teraz pôjde, že to vytočím, lebo mám dlhý náves. Trošku to vždycky obávam, že či to všetko pôjde dobre. Ale zatiaľ vyzerá, že áno, super. 50-ka. Pomaly túto hru vylepšujú, čože naozaj super, že každý update pridáva niečo čoraz viacej užitočné. Nie sú to len také kozmetické úpravy, ale sú naozaj veci, ktoré tú jazdu rozhodne spríjemňujú. Či už sú to informatívne veci ako GPS-ko a ukazovanie rýchlosti, obmedzenia pre traky. Alebo je to nejaké grafické vylepšenie a tak ďalej. Prípadne správanie sa umelej inteligencie. Vždycky to poteší, keď autori berú naozaj veci, ktoré treba vážne a vylepšujú tie veci, ktoré nám hráčom tú hru naozaj... že už nezastaví typek. To uznám, že bola moja chybička, ale tak OK, toto som skoro zapričinil nehodu riadnu. V reále by tam bola reťazová havária. Že sa mi nejaký srandy stane v práci z pravej strany do cesty, našťastie nie, OK. Všetko je OK. Môžeme ísť trošku rýchlejšie? Nie, stále máme 50. Valí moc rýchlo, spomaľ. Už môžeme, teraz je 90, to bolo koniec mesta. Musím sledovať, kedy je koniec mesta zjavne, krásne to funguje na to. Hra má na tým automatický rýchlostný limit sa zvýši, čiže super. Čo, plná paráda, trošku ostrejšie cesty. Ale ináč všetko v pohode, krásna zimná krajina. Všade snehu, v hre ako vidíte, len v reále zatiaľ žiadny, nikde, nič. Tu máme záveje a vonku je ako pomaly v jesení alebo jar, jedno alebo druhé. Takže sa takýmto spôsobom príroda zblázni a budeme mať z toho galimatia, že zase začnú kvitnúť rôzne kričky a smrčky a neviem čo. Tiež nie dvakrát ideálne. Že príroda sa nám za chvíľku zase nejako bude zmetená celá do všetkého. Takže toto je patch 1.14, nejakými vylepšeniami drobnejšími, pridaním nového traku, nejakými tými užívateľskými vetičkami ešte s príjemnením, nejakými tými grafickými vecami taktiež. Som tu už trošku šmyklo, ale neviem, či to bolo práve kvôli fyzike hry, alebo následkom zimného módu a fyziky v nej nejakej jemnej. Kropané, no tak to keď sa stane... To práve keď sa stane vtedy, keď raz za mesiac režeš drevo a vtedy si sliepka povie, že urobí hento. Sliepka mala naozaj zlý deň. Pustí ma niekto, či nie? Dúfam, že len ten spomalý frajer, lebo ak mi tam vletí, tak to bude havarka jak bič.
Dúfam, že mi tam nevletí, zjavne nevletie, lebo žiadny buchod nebol. A to zakropané, to som ešte hento nepočul, len tom, že by hento sliepka alebo akýkoľvek zver spravil. No jo, no. Čo už, sliepka vyletela celá šťastná. Už mala po konci. A na to aspoň rýchlo za sebou, ber to tak. Je to kruté, ale je to sila, ako normálne. Keď mi to niekto hovoril iba takto, tak si myslím, že žartuje a že sa to nemôže stať, ale tomu to verím, veru. To je vážne pecka. To je vážne príbeh. Rozhodne stojí za pochválenie sa a rozprávanie. Vážne paráda. To mi vohnalo úsmev do tváre, naozaj. No to je dobré, kropané. Zatiaľ nám hudba príjemne hrá. Takisto... Dúfam, že teraz rozmýšľam, či to tu je nejaký stred cesty, či kievanci, až či nejdem nejak blbie, ale... Možno, že idem, že? No si, hej, som až na ten jeden prúh, lenže tu v tom snehu to není moc dobre odlišené. Nevadí. To sa stáva. Takže my sa jazdili s týmto DAFom. A buď by sme si zobrali ešte potom jednu prácu, ak by ste chceli, s týmto DAFom, alebo... by sme to spravili tak, že by sme išli... buď na farming, alebo nejakú inú hru. Nejaké stále neviem presne, akú by sme si dali. Popravde sa priznám. Som rozmýšľal, mám v hlave viaceré varianty. Takže zatiaľ stále neviem. Takže som v takých trošku... Rád by som napríklad išiel s Peterbuildom, čo som išiel včera. Ale nemôžem, pretože mám tam TZ mapu na tom save a ono by mi to na normálnej mape asi hodilo zase nejaké... krivdy, zase chyby, takže musím počkať, kým vyjde TZ mapa a potom opravená, ktorá bude fungovať zjavne, lebo toto tu fakt nejako nefunguje a potom bude môcť pokračovať aj s Peterbuildom, aj s tým Volvom 700, s tým americkým, takže bude musieť zatiaľ vydržať si s týmto. Adamko, farming, jasné, môžeme mať aj farming určite na chvíľu, prečo nie. A medzi tým by som sa aspoň rozhodol, že čo ďalšie by nasledovalo. Neviem, dneska máte čas, či sa niekam náhlite potom večer, či niekam idete posedieť s kamarátmi, niekam vypadnúť, alebo ako. Ako to máte, to naozaj neviem. Ale dneska by som kľudne streamoval aj dlhšie ako do 8. Ak by všetko šlo dobre a mňa by napadali stále nejaké nové nápady, tak by to bolo najideálnejšie. Hej, frajere, skoro som ho zobral. To bol samovrach zjavne. To je ako tá sliepka, kropané. Vidím, že umelá inteligencia sa nezlepšila. Videli ste, ako to auto išlo z boku? Ja som ho videl, mal som jednu smerovku, malo spomaliť, nespomalilo, navalilo. Čiže inteligencia vôbec nefunguje, stále je zlá. Toto není opravené žiaľ vôbec. Toto sa mi dialo v predošlých páčoch, v predošlých verziách hry. Je sa to stále. Toto opravené nie. Toto by som potreboval opraviť, aby keď vyhodím smerovku, auto je za mňou dobrých 50 metrov, že ho nevidím späť ako riadne. Aby proste pribrzdilo už tých 50 metrov a nešlo v plnej rýchlosti, tam nevpalilo a potom to ja nemám ako sa uhnúť, proste ono tam letelo v plnej poľnej, tam proste vovalilo a... Toto nie je stále opravené. Toto by som ešte bral v páči opravené, aby autori zapracovali. Blacku, vítaj, krásny večer, lebo podvečer ti prajem, vítaj na streame. Tom, že si užiješ príjemný a pohodový stream, že si oddychneš, keď už je konečne hurá, koniec týždňa, tak dúfam, že si už iba príjemne oddychneš, vypustíš všetky problémy, trable z týždňa a že už budeš len oddychovať. Vítaj. 23.00 máš ty času? Tak, to je pekné, Adamko, to je super. Neviem, či to bude zase až tak dlho, ale mohlo by to byť do nejakej tak... Niečo po 8, dlhšie 9, 10 možno, že nejakú dobrú hru vybrať, aby proste sme vydržali, aby nás to bavilo, aby sa vybavili, aby som sa ja bavil a... Tuším, že zase prejdem senka, lebo zase asi robím nejakú volovinu. Alebo nevím, ale proste tuto radšej zatiaľ prejdem. Až teraz prejdem do druhej strany, možno nevletí nejaké auto, lebo... Videli ste, čo sa tam stalo? Že sme zobrali jedného nešťastníka, proste sme ho zramovali našim trakom s ťažkým nákladom, takže... Ten mal tiež už asi po dni. Oprava, ja budem ešte tiež musieť opravovať trak. Idem celkom rýchle, tu síce 80, ale nie na zledovateľej ceste, a vraj neviem, či tu tá fyzika funguje. Tento mod sa mi zdá, že je iný v tom,
tento snežný je v tom, že tuto v tuneli, čo som išiel včera s tým modom snežným, tak tu bola úplne čistá biela cesta. Boli tu úplne bielučké biele časti cesty, zasnežené, neboli takéto vyjazdené pruhy. A rozdiel v tomto zimnom mode je to, že tu sú všade pruhy vyjazdené viac menej, vo väčšine prípadov takéto. Není tu cesta úplne bez týchto pruhov. Takže trošku lepšie sa orientuje, lepšie sa jazdí, ale zase to bola lepšia výzva. Takže dosť možné, že si dám asi späť ten zimný mod, čo som používal včera. Pretože sa mi to páčilo, že som musel hľadať, kde tá cesta presne je. Je to viac také trošku reálne. Fakt sa mi to páčilo. Team Fortress 2 mám, ale nemám ju nainštalovanú a vôbec ma nebaví ani popravde, ale rozmýšľam, že by sme mohli niekedy spraviť, napriek tomu, že ja ju moc nehrám, ani ma nebere. Hral som už všetko všudy asi možno 4 hodiny, ani nie. A tak by sme mohli niekedy z toho spraviť stream, dokonca multiplayer by sme si mohli zahrať rozhodne. Len tak, pre zabavu. Ako strašne v tom budem lamiť, vôbec to fakt neviem, vôbec sa tam v tom nevyznám, pre mňa je to španielska jediná tá hra. Vôbec mi to nepríde nejaké také, že by som to nejako strašne musel, ale taký komunitný stream, multiplayer, lomeno, by sme z toho niekedy rozhodne mohli dať, ale dneska určite nie, dneska určite nie. Dneska Stopro nie, musím si ho nainštalovať, tak je to Left 4 Dead by som si mohol nainštalovať a by sme mohli možno prípadne keď zahrať aj Left 4 Dead 2, takže tieto hry si nainštalujem znovu a mohli by sme potom niekedy rozhodne zahrať múťak na streame a hotovo. Prípadne ak máte niekto Diablo 3, tak Diablo 3 by sme si mohli rozhodne niekedy zahrať, by som vás pozval, by sme hrali. Kamión by som nechcel sejmuť, to by bola väčšia buračka. Takže ak máte Diablo 3, tak by sme si mohli zahrať aj Diablo 3, by som vás pozval do skupiny, sme spolu je chodili od nejakej Torment 3 napríklad vyššie. Nejakú Torment 3 by sme si dali, či by ste zvládali. Aby sme si mohli spolu zahrať úplne v pohodičke, oddychnúť si. Takže v nejaký livestream aj z tohto akčného RPGčka. By sme možno, že našli aj nejaké zaujímavé legendárky, predmety. By som vám prípadne pomohol nejako levelovať a tak ďalej a tak ďalej. Mohlo by toto byť napríklad naozaj zaujímavé. Zjavne budem musieť ísť sem a dúfam, že mi to auto dá prednosť, ale nebudem. Čo robím? Panikárim. Áááá! Panika. V pohode. Hudba sa mi fakt príjemne páči a znie mi tak akurát za rovnocenie s tou hrou, tak dúfam, že to tak ako celkom OK je počuť. Rád by som bol, aby aj tá hudba bola počuteľná. Snažím sa hľadať vhodné slova, ale zdá sa mi, že sa neskôr stmieva. Ako pozerám je 7:30 večer a ešte stále není tma, čo už není podľa reálna. V tom predošlom snežnom mode taktiež bol rozdiel v tom, že už nejakej 6:00 tu bola vonku tma, jak v rohu. Úplne brutálna tma, ale vidím, že páni z tohto modu nechali čas ten istý, ako bolo, keď bolo leto, len pridali grafický sneh. Takže si dám predsa len ten mod predošli, čo som mal. Adamko, všetky informácie máš hore, v ľavom hornom rohu na obrazovke, plus keď si pod video trošku zroluješ dole nižšie, tam máš odkazy ako na Skype, môj Skype tam máš, je tam Steam skupina, podmienky, všetko ako to sa pripojiť, aj pridať sa, takže stačí tam pozrieť, tam všetky potrebné informácie, ktoré ktokoľvek z vás by mohol potrebovať a není problém. Podľa nich postupovať, keď budete, tak si vás rozhodne pridám. Dostanete sa ako na Skype, dostanete sa na komunitný, takisto aj do Steam skupiny si vás rozhodne pridám. Takže nie je problém, všetko je dole v popisku videa. Stačí pozrieť trošičku nižšie pod video a hneď všetko tam nájdete. Vo väčšine prípadov. Dokonca je tam aj moja PC konfigurácia, keby ste ma chceli vedieť. Na čom hrávam, či vám to napríklad bude šlapať, ako vám to pôjde a tak ďalej. Takže je tam pridané naozaj veľa odpovedí na otázky, ktoré by vás mohli zaujímať. A čo tam samozrejme nie, tak sa rozhodne pýtajte, odpoviem. Poďme, 500 koní, ma zaujímavé, koľko to má. Newtonmetrov, kurník, pridaj, poď, OK, idem odbočovať. Tak. 50-ka, a tu, je tu 50, OK, tak spomaliť, lebo tu je 50. Nemám chuť chytiť pokutu just for fun. Ešteže, NIE! Pardon, že som teraz vykrikoval, hento auto som videl, že zase mi tam vletí. Poprede nebolo to nič príjemné. Poďme
Poďme. Myslím, že s tým novým DAFom je to celkom v pohode, interiér je celkom príjemný. Jazda s ním je asi taká istá ako so všetkými trackmi, čo tu sú. Fyzika nejako v tom až tak veľkú rolu nehrá. Aspoň nemám ten pocit, že by som nejako pociťoval megel rozdiely medzi DAFom, Volvom, Scaniou. Je to len o tých motoroch. Volvo vám bude určite ťahať lepšie, pretože má výkonnejšie motory, má tam 750 maximálnu v ponuke. Takže Volvo bude určite výborne lepšie na vozenie ťažkých nákladov. Ale aj myslím si, že aj DAF teraz už určite s takýmto krásnym dizajnom sa oplatí. Áno, má najvýkonnejší DAF, najvýkonnejší motor, čo je vrajím nejakých 510 koní, tuším, že tam je. Čo bol v ponuke v normálnej verzii. Takže áno, mám najvýkonnejší motor teraz v DAFe daný. No čo je môj? Poď. Pridaj, lebo zelenú nestihneme. To bolo neviem čo, ale môj sa nechcel vôbec. Teraz dúfam, že to vytočím hlavne. Mám obavu, že nevytočím. No, našťastie, jo, vytočil som, oh yeah. Farming bude. Kľudne môžeme, keď dojdeme s týmto DAFom, kľudne môžeme dať farming, ak by ste chceli. Prípadne ešte môžeme dať jednu jazdu s DAFom kľudne. Ešte jednu trasu môžeme riadne zajazdiť. Takže není problém. Čo blíka, však nemám diaľkače zapnuté. Či mám zapnuté diaľkače? Ja mám zapnuté diaľkače celý čas, ja som frajer. Aha, OK, moja chybička. Stávajú sa aj horšie veci, celý čas som zapnuté. Diaľkové svetla, rozmýšľam, prečo na mňa blíka auto. OK. Ďalší semafor. Nájdeme, aby som to tu proste nejako vytočil, rozumne. Super. Takže kropané, kľudne si teda vyberte, či máte záujem ďalej, ešte by sme stali ešte jednu jazdu v Eurotrucku. Nejakým ďalším nákladom, aký bol zaujímavý. Alebo by sme si dali farming, je to na vás. Aj, takže kľudne napíšte, o čo by ste mali záujem, či chcete farming už. Alebo ešte Eurotruck. OK. Či nám zase nejaká ponuka sa v tomto meste objaví. Nejaká s ďalším nejakým buď železničným, nejakým ťažkým nákladom, alebo s nejakým vojenským väziem. Vojenský čln Blacku. Za chvíľučku si ho ukážeme, keď prídem senka na parkovisko, za chvíľučku si ukážeme. Vojenský čln, mám totiž to vojenský pak nákladov a železničné vagóny, ťažké, veľké náklady. Takže používam tieto módy. Takže tak. Vidím tam hneď jeden farming. Ale zatiaľ iba jeden. Takže uvidím, koľko hlasov tam bude od vás. Koľko ktorá hra získa viacej, to určite dáme. Takže hlasujte, píšte. Podľa toho bude rozhodne hra. Čo si odsúhlasíte, to tam teraz dám. Tak. Je výborné, že tu nie je žiadny iný kamión, ale nie teda žiadny iný kamión. Nie je žiadny iný náklad, čiže by sa to mohlo trošku lepšie parkovať. Teda aspoň dúfam, to je môj pohľad na vec, možno, že sa mýlim. OK. To by mohlo ísť. Farming, záplava farmingu, to vyzerá byť, že asi bude farming. OK. Asi kľudne môžeme poriadať ten náklad. Toto je náš náklad. Vojenská loď. Nový DAF. Takto krásne zaparkované celkom. Nie je to možno v strede, ale je to pekne rovno. Platí to. Takto vypadá nový DAF. Vojenský čln. Naozaj nádhera. Lebo by chcel ešte Eurotruck, lebo prišiel zrejme teraz. Ale prevláda tam farming, takže asi dáme farming. Podľa všetkého. Iba že by ste boli takí zhovievaví a že by ste naozaj ešte pristúpili na Blackov nápad a že by stali ešte farming. Tak ešte teda napíšte, či teda vyhovieme Blackovi. Či teda budete veľkorysí a ešte môžeme dať jeden Eurotruck, ešte jednu cestu. Alebo teda budete za farming natrvalo. Tak ešte napíšte aj do chatu. Som zvedavý. Kde vypnem svetla, motor.
Naozaj krásny model. Vyzerá to super. Odporúčam si vojenský pak stiahnuť aj s tým railway pakom. Fakt to vyzerá super. Farming. Takže pôjdeme asi zjavne na farming. Blacku. Väčšina rozhodla, žiaľ bohu. Takže pôjdeme na farming. Vrhneme sa do farmingu a medzi tým vymýšlim nejakú ďalšiu hru, ktorú sme išli po farmingu, lebo farming tiež nebude na nejakú dlhú dobu. To by sme dali nejakú tiež zase hodinku alebo podobne. Takže nejakú hodinku, niečo by sme dali farming a potom by sme dali zase nejakú ďalšiu inú hru. Prípadne by sme mohli dať zase potom ešte znovu Eurotrack a potom úplne nejakú inú hru. Takže môžeme kľudne to takto obmieniať, že chvíľku to, niekde to trochu pestré. Takže odsúhlasí, excelent, napriek tomu, že sme nabúrali. Budem aj poškodený track, ale nejako to prežijem. Jo, čtvrtočník určite nie, ale ok, vidíte, že mám body rozdelené, pretože som používal opäť, aby som mohol mať rýchlejšie nadobudnuté veci. Či už levely, alebo peniaze, ale už som to vypol ten mod, už mám dosť, takže používam takto. Vyzerá to fakt krásne. Teraz pozrieme, že aká práca by nás mohla teraz čakať. Si to kľudne uložím. Uložiť. Som rád, Blacku, že súhlasíš, tak to je super. Neboj sa, ešte z Eurotracku určite budú streamy a vravím, že dneska by sme kľudne ešte prípadne mohli, ak by ma žiadna nejaká extra hra nenapadla, čož verím, že ma ale napadne, tak by sme dali ešte kľudne aj Eurotrack. Mne to pomerne baví, naozaj je to fakt príjemné, s týmto pečom je to fakt super. Why not? Ponuku práce si ale ešte pozrieme, čo tu teda by sme mohli viesť potom. Vidíte, že to sú ponuky, ktoré sú, čože krása, ale to nemám tu. Uvidíme, čo je v Grácii za ponuku. Neviem, či teraz nezmeníte názor možno, že? Pozrite, čo by sme mohli teraz viesť. Starú lokomotívu, 50 tón, by sme mohli teraz viesť. Adamko, nemám Farming 2008, alebo 2008-2009, nemám. Mám Farming Simulator 2013 a 2015. A multiplayer hrávam iba na 2015. Už nemá pre mňa zmysel za 2013 to už ani skúšať, pretože načo keď mám 2015, takže tak. Takže 2013 som začal hrať Farming a pokračujem v ňom ďalej teraz 2015. Poďte, čo by sme mohli viesť z Grácu do Ostravy starú lokomotívu 50. Čo vy na to? Nedáme si predsa len ešte Eurotrack? Chvíľku počkám, čo mi napíšete, či by ste predsa len nechceli ešte vidieť odviesť starú lokomotívu. 50 nový náklad, si myslím, že sa každý deň nevidí. Prípadne tu máme dokonca subway car, čo sú metro, vagóny, čo v metre jazdia, vidíte. Prípadne tu máme, no to už je klasické paky, sú to toká, čo sú normálne v hre. Ešte prípadne semká máme nejaký hopper. Tu je tiež nejaký ťažký náklad, CP, no tiež celkom slušné, takisto do Ostravy, nejaký železničný vagón, ďalší iný, takže môžete, ešte kľudne napíšte, či by ste predsa nechceli Eurotrack s takýmto nákladom. Vidím, že furt farming, kropané OK. To vidím, a čo ďalší? Aký majú názor ďalší? Takisto farming? Ak v pohode, dostaním to zatiaľ ako cieľ GPS, aby som o to neprišiel, od lokomotívy určite super. A ja si to ešte raz sevnem, za jedno už obchod mám, takže by mi to nemalo zutekať a dáme si teda farming simulátor. Vrhneme sa na 15-ku, pôjdeme si zafarmiť. Tak. Takže to teraz chvíľočku potreba, takže chvíľu uvidíte ešte, vlastne teraz neuvidíte, uvidíte chvíľu tmu. Tak toto poviem, chvíľu uvidíte tmu, ale nestrachujte sa, nebojte sa, za chvíľku uvidíte farming simulátor. Mňa budete počuť teraz stále, len si musím zapnúť farming skrátka, takže s Eurotrackom sa rozlúčime, na chvíľku uvidíte tmu, mňa budete počuť rozhodne. Mňa počujete, nestrachujte sa, všetko je OK, stream nespadol, ja som stále tu. Musím si pustiť skrátka farming, ktorý už práve pušťam, vy to síce nevidíte, ale pušťam ho, za chvíľku ho aj uvidíte. Majte obavu, všetko bude OK, už ste asi počuli trošku z úvodnej znelky. Dúfam, že mám nastavené všetko tak, ako by som potreboval. Áno, mám, super. Ešte to naloadujem, ešte stále vidíte tmu, ale mňa počujete, takže všetko je OK. Už sa to načítava, už sa loaduje hra, za chvíľu budete mať obraz aj nielen môj ľubozvučný hlas, ale budete zároveň vidieť hru. Čo iného. A rozmýšľam, čo pôjdeme robiť u farmingu. Loadujem samozrejme môj
single player stream safe, lebo má multiplayer, sa musíme proste dohodnúť viacerí a stále som sa zatiaľ k tomu neodhodlal, lebo nedohodol som sa teraz ešte na víkend, by sme ale mohli. Napríklad zajtra by mohol byť multiplayer z farmingu, ak sa dohodnem s chalanmi, tak by sme zajtra mohli kľudne skúsiť multiplayer. Ak všetko pôjde dobre a nepôjdem nikam preč. A takisto, ak budú mať páni čas, tak závisí taktiež od toho, čo si budeme hovoriť. Tak. Hýbeš sa, super. Takže teraz si zapneme jednu vec, jednu vypneme, zapneme druhú vec. A mali by ste už vidieť farming. Už ho tam vidím, takže mali by ste ho vidieť rovnako aj vy. Všetko malo byť OK. Takže poďme do toho, poďme na to. Sme vo farmingu, prepneme si našich strojov a rozmýšľam, naposledy sme robili, pokiaľ si dobre pamätám, máme tieto stroje, ktoré vidíte, že preklikávam, tu sme naposledy robili balíky. Sme ich najskôr pekne sme pokosili trávu, potom sme ju s obracačkou, kde je obracačka, s obracačkou sme to vysušili, tú trávu, bola suchá tráva, malo by to byť ako seno, ale bola suchá tráva. Narobili sme z toho balíky pomocou nášho balíkovača New Hollandu, ktorý je tuto. Potom sme to samozrejme, potom sme zobrali ovíjačku, ktorú som použil prvýkrát v sérii Farming. Prvúčičky prvýkrát, v VS 15 som to použil úplne po prvýkrát, 13 som to bol mod, ale nikdy som ho nepoužíval. Takže sme tie balíky povíjali, aby mohlo z nich vzniknúť siláž, odviezli sme to ku kravám. A malo by byť z toho nejako vzniknúť siláž zjavne. Asi štýlom takým, že keď tam potom ten balík asi hodím do mixažného voza, tak by to malo byť ako siláž brané. A nejako tráva. To si myslím ja, to je moja teória, prax vôbec neviem, ako bude fungovať. A čo budeme teda robiť dneska? Vidíte, že máme naozaj málo peňazí, zišlo by sa viacej prachov. A keď sa pozrieme na zásoby, koľko máme. Mám 100 000 litrov jačmeňa, čo je síce pekné, ale není žiadna cena, ktorá by mi nejako pomohla, aby som to mohol kúpiť niečo iné. 100 000 je síce príjemné, ale potrebujem akciu, ktorú by som aspoň 1000 dostal za tonu. 1000 eur, pretože toto je naozaj málo, 400 alebo 636 je naozaj malinko. Prípadne 739 je naozaj málo. Mohol by som si to predať, ale keď bude akcia, môže byť akcia kľudne za 1100, 1200 za tónu, čo je určite lepšie. Takže išiel by som, malo by som mať nasadené nejaké polia, sa mi tak vidí. Pokiaľ ma pamäť neklame. Mám nasadené polia, tráva to je klasika, toto sú polia, ktoré mám nasadené. Tieto 4 mám kúpené, som si kúpil 25 a 30 som kupoval. Mám na nich nasadený jačmeň opäť, takže idem urýchliť čas, prepnem sa k ním. Kľudne si môžem už takisto kombajn tam doviesť, pripraviť. Nech je ready. Zatiaľ máme stále kejsa, celého špinavého, pretože som ho neumýval, mohol by som ho ako umyť, tak idem ešte aspoň oplachnúť, nech vyzerá trošku priateľnejšie. Nech to nejak vypadá. No, bysťu, dúfam, že sa tu zmestím. Idem dosť tak akože... Jaj, fyzika! Ešte, že funguje a s traktorom sa budem musieť určite rúhnuť, lebo mi tu zavadza. Takže vycúvame to. Takže dúfam, že ste radi, že je farming. A medzi tým teda vy musím myslieť nejakú ďalšiu hru, ktorú by sme si pustili. Rád by som skúsil aj iné hry, pretože farming naozaj hrám už dosť často. Chcel by som to robiť také pestrejšie, rozhodne aj iné hry vyskúšať. Aby sme nemali stále jedno a to isté, aby som to neprejedlo. Tak, to môžem zatiaľ krásne zaparkovať a potom ako rozmýšľam, tam vidiem. Takže tu rovno parknem už hore rovno niekde ku poli. Alebo nejako semka to dám trošku viac ešte nabok. Tak OK, pripravený. Vlečka si špinavá, ale I don't care. Umijeme si náš kejsa krásneho. By sme si to mohli senka zastaviť. Super, zoberieme vapku. A poďme na to poradne, musím vymývať, lebo naozaj nebol dlho umývaný. A to tak vyzerá, že naozaj katastrofa. Už sa krásne čistí. Samozrejme stačí, keď na jednom mieste budete držať miery na jedno miesto, ono sa to celé umie. Ale rád to umývam tak, aby to bolo, keby som umýval nejako celý. To tiež treba riadne to vyumývať. Je hore. Isto semka. Je sa krásne leskne, ako keby vyšiel práve z výrobnej linky, niekto nejako riadne vyzerá.
teraz začalo tam sekať, teraz umieme hlavicu. Kvôli hadici, aha, jasné, lebo... Jasné. Pohodička, pohoda, už som tu, už by si mohol fungovať. Dúfam, že to umie aj poriadne toto. Chce to mať krásne čisté, pripravené do práce. Čiže som farmík nezačínal s tým, že by som práve začínal to umývať, ale... Dnes je výnimočný deň, doprajem stroju riadnu očistu. Nech to vypadá, vyzerá, že už by to mohlo byť úplne OK, čistú linke, čisté. OK, super. Jo, leskne sa, čistý je, super. Môžem ísť na pole. Není problém. Tadiaľ to nevidím. Nie, tadiaľ nevidím. Zoberím to asi hentadiaľ. Vytočím to? Nevytočím to, že áno? Či? Vytočím to, super. Nezoberme nejaký strom, prípadne silo a bude to úplne OK. Neviem, čo vám hovorí niečo, napríklad hra Risk of Rain. Rád by som napríklad to streamoval. To je taká indie záležitosť, akčné, nie RPG, ale taká roguelike hra. S generovanými levelmi. Bojujete tam, hľadáte na rôzne predmety, ktoré vám pridávajú rôzne bonusy, či už ku damage-u, alebo ku nejakým iným veciam. Naozaj dobré, výborná hudba tam hra. Takže ak prípadne to by sme si napríklad mohli vyskúšať a zahrať, kľudne aj to by som rád streamoval. Pretože to naozaj super hra. Naozaj pecka. Čo to by sme mali mať pripravené. Čo sa týka ešte jedných vecí, či teda chcem, aby zakázať pokoslámy, povoliť pokoslámy. Balíky zatiaľ robiť nechcem, takže to necháme povoliť. To by malo, že by malo sekať, to teda dúfam aspoň. Takže takto, toto by sme mali, prepneme to. Dáme dole. A ideme sa presnúť v čase. Extrémne rýchlo. 3, 2, 1 teraz. Máme 8 hodín. Myslím, ako na tom pole. Lebo polia, ako na tom sú, ešte nie úplne dozreté. Adamko, nemám Minecraft. Nemám veru. Popravde, skúšal som verziu na čierno. Kreknutú proste, no nie kreknutú, ale proste neoficiálnu. Skúšal som ten Minecraft hrať, to sa priznám. Nebudem vymýšľať a nejako to mlžiť, proste áno, hral som neoficiálny Minecraft. Stiahnutý, ale už ho nehrávam ani nič, takže tým pádom žiadny teraz nemám. Rozmýšľal som, že by som si kúpil originálny samozrejme normálne a to si asi aj kúpim. Čo skoro. Je to celkom príjemná hra, nech na to sa divá ako človek chce. Nech to odsudzuje ako chce. Tak tá hra vôbec nie je úplne špatná, naozaj je celkom príjemná. Má svoje plusy, takže není to vôbec úplne špatné. Myšľam, či pôjdeme, že dáme to robiť pracovníkovi a ja by som išiel rovno vysypávať, alebo spravím za pomoci GPS-ka, ale pracovník ja tuším, že v celku OK, že nejak ľudia mohli aj pracovníka, nech to zoberie. A mohol by to brať tak, že by to bral aj takto. Tak na to pozerám, OK, zabudli sme, zle sme teda pracovník zapli. Predsa len teraz je povoliť, keď to mám toto vzadu, teraz je to, že to dáva... OK, chybička sa vloudí. Nic sa nedie. Necháme pracovníka, nech krásne robí. Vypneme nejako svetlo, lebo už je podvečer. Vypneme si HUD, nech to nejako vyzerá. Takže keď si kúpim potom Minecraft, tak môžeme potom niekedy skúsiť kľudne aj Minecraft zahrať, takže není problém. Ale zatiaľ určite. Určite nie týmto pádom. Vrejme je to celkom príjemná záležitosť, len je to trošku, by som povedal, veľa toho strašne všade. A kvôli tomu to veľa ľudí nemá rado. Alebo je to tak odsudzované, si myslím. Pretože naozaj je toho všade veľa. Keď človek zapne internet, tam je všade o tom. Veľa
sa o tom taktiež píše a furt všade, keď človek povie, tak je stále Minecraft. Kvôli tomu je tá hra podľa mňa tak svojím spôsobom trošku negativizovaná, nenávidená. Pretože naozaj je to už teraz prehnané, každý natáča z toho nejaké videá, let's playe a gameplaye a neviem čo. Niektoré sú dobré, niektoré veci, napríklad keď vyrábajú tie rôzne farmy alebo nejaké stroje, prístroje a zariadenia, ktoré sa dajú vyrobiť, keď skombinujete tie veci, čo tam sa dajú vyrobiť. Tak je to naozaj paráda, to naozaj, to chválim, to je naozaj super, to klobúk dole. Ale zase nemám rád, je to iba o tom, že proste, ja neviem, takto sa napríklad video typu, dneska si ukážeme, ako sa napríklad, ja neviem, stavia, alebo ako sa robí lúk, alebo ja neviem čo. Takéto videá tomu podľa mňa tej hre škodia, aj hlavne jej povesti. Počkaj, trošku pridaj, nie, spomal. Tak. Adamko, nemám na Steam Unturned, ani mi to nič nehovorí. A tuším, že je to free-to-play hra, alebo také niečo, nie som zrazu úplne istý. Som niekde niečo také čítal, niekto to má tuším, že napísané v popisku na Skype. Ale nemám to ani nainštalované, ani nič. Ani mi to popravde nič moc nehovorí, neviem si presne teraz presvedčiť, čo to ani je. Takže neviem, nehral som zatiaľ, ale neviem, či by som vôbec niekedy to vôbec chcel skúsiť zahrať, možno že neviem ani vlastne však ani o čo sa jedná, však možno že niekedy by som mohol kľudne aj skúsiť, prečo nie, treba skúsiť, nie, treba hneď odsudzovať, takže asi by som niekedy aj skúsil, ale vôbec neviem čo to je za hra, iba sa mi fakt mári, že to je free to play, ale naozaj som si neni 100% istý. Že to by som teraz, možno že teraz sa mýlim, ale nevím. Myslím, ako je zvuk, či nie moc ticho, 20% mal by byť OK. Je to free to play, tak sa dobre pamätám. Ja sa chcem prepnúť do kombajnu. Koľko máme vlastne v kombajne teraz? Ja by som kľudne mal obísť dve rány, aby som za každú nevykladal. Dáme si takto krásny záber na kombajn. Vypadá to fakt parádne, podľa mňa nádherne. To je fajn, že to je super, Adamko, ale furt neviem, o čom sa v tej hre, o čo sa tam jedná. O čo tam vlastne ide, je to RPG, akcia, je to neviem, aký štýl to je, je to third person, first person, vôbec neviem, ako to, čo sa tam jedná. Je to fajn, že to je super, že to je free to play, ale vôbec neviem, aký je to štýl. Nemám ani najmenšieho poňatia. Ak niekto v chate viete, tak ľudne napíšte, rozvedte. By sme sa kľudne mohli aj na Unturned niekedy dohodnúť. Rád by som si rozhodne s vami zahral War Thunder. Niekedy tanky by som rád s vami dal. To by sme si mohli zahrať. Tichšie hudbu. Jep, už sa to nesie. Už je tichšie hudba, dúfam, že ma je počuť. Už malo byť všetko tak, ako by malo byť OK. Hudba už je tichšie. Spintires Black určite si niekedy kupovať budem. Určite áno, toto kavravím 100% áno. Neviem kedy síce úplne, ale určite áno budem kupovať. Lebo je to podľa mňa naozaj úžasná vec. Keby sa mi podarilo do nejakého mesiaca dvoch ju kúpiť, bolo by to úplne skvelé. Ale asi nie na Steam, asi ju budem kupovať. Keby som ju kupoval asi z obchodu normálne ako DVDčko, pretože je lacnejšia. Videl som cenovku za, tuším, 13 eur dokonca na Game Expresse. Teraz dúfam, že nekecam, ale fakt tam tuším, že bolo 13 eur. A to si myslím, že je naozaj úžasná cena za Spintires. Na Steam stojí 25 eur, alebo tak nejako, že brutálne veľa. Takže asi tak, ale áno, chcel by som si určite kúpiť, fakt sa mi to páči a rád by som hlavne streamoval. Lebo je to podľa mňa, mne sa to naozaj ľúbi, fakt je to parada, paradná vec. S paradným engineom, to bláto, všetko, náklady, oh yeah. Taký štýl hier ma proste baví, je to oddychové, nikam vás to opäť nenutí, keď ste šikovní. Tak sa to aj dobre hrá všetko. Je to zombie hra. No, tak to je pekné, zombie hier je tiež veľa, mám dokonca Dead Island, ten by sme niekedy mohli rozohrať. Nikdy som ešte neprešiel dokonca, nikdy. Bavila ma tá hra. Prestala ma baviť, akmile som prešiel do druhého mesta. Pretože tam príšery levelujú spolu s vami. Proste, že máte to
nie že by ste levelovali vy a príšery by ostali na rovnakom leveli, že v nejakej oblasti sú na nižšom leveli a nikto na vyššom. Tam práve, že ubisťu, taký bude full. Bisťuk. Tak teraz neviem, či to vôbec teraz vyjde do konca poľa. Som nerátal, že tak rýchlo naberie. Takže Dead Island by sme niekedy mohli dohrať na live, na streame by som rád dohral tú hru niekedy naozaj. Verím, že by sa vám mohla páčiť a je možné, že kľudne by som fakt aj ja pritom nejako normálne, že sa ma to ešte viac motivovalo, viac bavilo. Takže ak by ste boli za to, aby sme niekedy hrali aj napríklad Dead Island, prípadne by som si rád kúpil aj State of Decay, takisto zombie záležitosť, tak rozhodne by som aj to rád začal. State of Decay ale ešte nemám, by som si ale kúpil, aby sme takisto aj to hrali. Podľa mňa by to bola naozaj paráda. Počkaj, toto som nechcel, toto som chcel. Podľa mňa by to bolo naozaj super. Takže takéto hry kľudne rôzne by sme hrali aj na pokračovanie a tak ďalej. Na ukážku, takéto veci, takže prečo nie? Keď je možnosť, tak je možnosť a treba to využiť a dnes na streame príjemnejšie hrá medzi vami. Proste je to lepšie, väčšia interakcia, okamžité reakcie. Proste prípadne keď niečo neviem, tak sa kľudne môžem opýtať vás, ak ste to dohrali, alebo tak niečo poviete, poradíte. Tipy, triky, priamo naživo. Live chat, proste ma to baví. Streamovanie je naozaj super. YouTube už taký úžasný, žiaľ Bohu, nie je. Veľa copyright problémov a iných ďalších zadrhelov, ktoré ma popravde vôbec netešia. Je mi to doslova smutno, že takto to skončilo, že do takejto fázy to až došlo. Že proste YouTube si takto ide proti sebe. To ma fakt nenapadlo, že to nakoniec takto skončí a že YouTube je takto. Chcem natrčiť na YouTube rozhodne ďalej. Ale vravím, mám tam obmedzenie na 15 minút, opäť mi YouTube zapol videa, iba by som mohol maximálne 15 minútové natáčať. Čože je dosť málo. Takže, neviem, čo mám k tomu povedať, nejako to musím vyriešiť, musím dať proste telefónne číslo, ešte som im stále ho nedal, pretože naozaj nechcem. Priznám sa, nechcem dať proste telefónne číslo, ale proste asi budem musieť, aby som mohol natáčať dlhšie videa. Hrozne ma to hnevá. Preto mám radšej viac Twitch, živé streamovanie, keď ste tu so mňou. Pokecáme si, zahráme nejaké dobré hry. Prečo nie? Je to podľa mňa o mnoho lepšie ako už celý YouTube. Ja už aj pravidelne, keď som normálne datoka, tak už pozerávam normálne, že teraz takú potuchu, že toto by bolo lepšie normálne si dať s týmto štývom, nech idem teraz. Aj keď teraz by ešte mohlo byť OK, že niekto zoberie takto, ale potom nech to vytočí už trošku ináč. Tak poď, OK. Takže YouTube versus Twitch podľa mňa je teraz rozhodne lepšia voľba Twitch, alebo proste livestreamy. Je to zábavnejšie. Viac ma to baví. Ako YouTube je tiež dobrý, ale proste livestream je livestream. A čím viac vás príde, tým som o to radšej, keď môžete, keď proste dostanete pozvánky, keď prídete, bavíme sa, baví to vás, baví to mňa, odídete po streame príjemne naladený, tak mňa to o to viac ešte poteší. Proste cieľom mojich streamov by som bol rád, keby sa mi za každým darilo, aby si tu ľudia oddychli, strávili príjemný čas, naladili sa príjemne, odchádzali proste v pohodovej nálade a tieto veci, a nie aby sa stresovali a neviem kam naháňali a podobne. Bol by som rád, keby moje streamy toto do bodky spĺňali, tieto veci, aby vás to bavilo. Ideálne by bolo, keby som do budúcnosti proste sa mohol nejako tomuto venovať ešte intenzívnejšie, tomuto streamovaniu, ale všetko to samozrejme závisí od vás. Koľko vás bude chodiť na streamy, koľko ľudí to bude zaujímať, koľko ľudia sa samozrejme o tom dozvedia. Samozrejme, čo, čím viac ľudí príde, čím viac ľudí o mne vie, tým lepšie. Takže každému jednu z vás, ktorý dá vedieť o tom, že napríklad streamujem, alebo takto, že povie kamarátom, že sa prídu napríklad pozrieť, alebo známym a tak podobne, tak dopredu každému jednému z vás nesmierne ďakujem. Veľmi si to vážim. Nikoho do toho nenútim. Proste keď chcete dať niekomu vedieť, tak som len rád. Keď nie, nie. Je to všetko na vás. Takže ale vravím, vždycky je to plus, keď prídu aj ďalší a ďalší ľudia. Čím viac nás tu je, tým viac je aj veselo v čete. Môžete sa baviť o viacerých veciach.
Nemusíte sa baviť koľko len o tej hre, čo práve hrám, o hocičom, čo sa deje u vás, všeobecne táto v okolí, akým sa človek dodržuje pravidla typu, že nenadáva sa, neuráža sa v čete a podobne, tak je to všetko OK. Naozaj by som rád nechával negatívnu energiu vonku, preč v mojich streamoch a snažil sa pozitívne myslenie vnášať do týchto streamov. A príjemné pocity. My sme krásne mali vysypané, ten New Holland vyzerá fantasticky. T8, 320 ešte mám aj väčšiu verziu, vyššiu verziu, 435. S tými pásmi, čo ste tam videli, fakt je to nádhera. Krásna grafika. Aké mám hry? Adamko, ja mám dosť veľa hier, nevrajím, že zase strašne veľa hier, ale mám dosť veľa hier. Na Steame mám, neviem, koľko hier, keby som tak zrátal. Ja sa môžem koniec koncov pozrieť, takže chvíľočku. Pozriem na Steam, že koľko mám vlastne, mi tam vypisuje hier. 58. 58 hier mi ukazuje, pokiaľ dobre vidím. Čož sa mi zdá, že je dobrá volovina, toľko určite nemám. 58 hier určite nemám, to je volovina. Zrátam chvíľočku. Alebo možno, že to je pravda, asi 58, ale mám tam napríklad, že Call of Duty Black Ops 2 trikrát, čo je multiplayer zombie, za to a to zaratáva nejaké tie ďalšie veci takto podobne. Čiže nejaký možno, že 40 hier, alebo 35 hier samostatných, asi tak mám na Steame. Takže mám hry, Assetto Corsa, Binding of Isaac, Bioshock, Borderlands 2, The Bureau, XCOM Declassified, Chains, Child of Light, Child of Light by som rád streamoval. Dneska by sme si mohli dať Child of Light. Po farmingu by sme mohli dať kľudne stream Shadow of Light, rozohrať to celé a celé to prejsť na streame. Určite dneska, lebo je to pomerne dlhá hra, ale je to krásna hra naozaj s krásnou hudbou, s krásnou grafikou. Myslím si, že by sa naozaj mohla páčiť. Potom Darksiders, Dead Island, Deus Ex, Skyrim, Fallout 3, FS 15, FES, GT Revolution, Gunboy, Half-Life 2, datadisky, Just Cause 2, Hitman Absolution, Left 4 Dead 2, Mafiu 2, Magickú, Metro Last Light, Payday the Heist, Portal, Raze 07, Risk of Rain, Rage, Saints Row the Third, Sid Meier's Civilization 5, Sleeping Dogs, Sniper Elite V2, Starbound, Team Fortress 2, Thief, Tiny and Big, Grandpa's Leftovers, Tomb Raider, Total War, Shogun 2, Velvet Assassin, Warhammer 40,000, Worms Reloaded a XCOM Enemy Unknown. Toto sú tak v skratke povedané moje hry. Asi tak. Tak, toto vôbec neviem. Poznáš tu kábel? Adamko, vôbec neviem, čo je kábel. Vôbec neviem, ale nevadí. Kropane, či si myslíš, či si máš kúpiť Farming Simulator 2015? Teraz neviem, čo klikám. Klikám voloviny. Poviem ti na to asi takúto vec. Nemôžem ti povedať, že si ju máš kúpiť, lebo potom by si mohol mi povedať, že som ti poradil zle. Nechcem ti radiť zle. Ak ťa bavil, ak si hral pred týmto dielom nejaké iné farming simulátory, ako napríklad 13-ku, alebo ja neviem, 11-ku a bavili ťa, alebo ak ťa 13-ka naozaj bavila, tak si myslím, že ťa 15-ka bude baviť určite, ešte je to navyše krajšie, lepšie podľa mňa, takže mohla byť aj veľká šanca, že ťa bude ešte baviť viacej, ako ťa bavila 13-ka, alebo minimálne rovnako. A ak to tak teda bude, tak sa rozhodne za tú kúpu stojí, si myslím. Rozhodne tie peniaze do nej investované nebudeš ľutovať, si myslím. Naozaj, veľa modov sa chystá. Samozrejme, moderská komunita je stále aktívna. Čakám na nové mody, ktoré budú úplne super, ešte lepšie rozhodne. Verím tomu, že časom budú ešte lepšie, ako sú tie, čo sú v hre. Už tie, čo sú ale v hre. Tieto stroje, čo vidíš Casey, či vidíš New Holandy a podobne. Sú fantastické, naozaj výborné. Vynikajúco zmodované. Krásne graficky stvárnené, ešte lepšie ako v 13-ke. Fyzika je nová, o mnoho lepšie ako v 13-ke. Takže proste, plus je to už aj drevo ťaží, čiže je tu ďalšia vec aplikovaná navyše do hry, čo môžeš hrať, čo môžeš robiť v tej hre. Vznikajú ďalšie a ďalšie modné, ďalšie veci a budú nové mapy, ktoré vznikajú takisto už aj teraz. Čiže ak to zoberieš toto všetko dohromady, tak už tá hra v základe je vynikajúco zábavná. Naozaj graficky podarená, krásne funguje. Kľudne si pozrieš špecifikáciu, na ktorej to hrám ja. Ak máš aspoň takú špecifikáciu, ako mám ja, tak ti to pôjde vo Full HD úplne bez problémov. Ešte je dokonca za anti-aliasingom a bude to krásne šlapať. Bez nejakých prepadov FPS-iek a podobne.
Takže ja si myslím, že keď aj pozrieš akciu, alebo neakciu, keď pozrieš na internet, na Heureku si naťukáš na nejakú cenu, že na nejakú, tuším, že to stojí aj nejakých, koľko, 20 eur, možno, že aj menej, 18 eur, a možno, že aj menej, niekde stojí EVS 15, tak si myslím, že kľudne môžeš si ju kľudne kúpiť. Ja si myslím, že toľko tých peniaz nie sú až také veľké, aby sa to zase až tak podľa mňa neoplatilo, že by si to nejako potom ľutoval. Blacku, ak musíš teda ísť preč, tak to je mi naozaj ľúto, bol by som rád, keby si ostal, ale ak musíš, tak musíš, tak ti teda prajem zatiaľ krásny večer. Maj sa krásne, ak by si potom ešte mohol prísť, tak budem len a len rád. Ďakujem, že si tu s nami bol a teda prajem ešte raz krásny večer. Čau, čau. Kropane, ak ťa farming baví, tak si myslím, že to je peniaze ľutovať nebudeš. Vraj, není to nejaká veľká suma, není to, že by sa to dalo napríklad 30 eur alebo 40 eur. Vraj, stojí to, keď sa nájdeš nejakú dobrú cenu, nejakých 18 eur, možno aj menej, tie peniaze by si tak či tak možno, že išiel niekam s kamarátmi alebo si kúpil niečo iné. Také dajme tomu si mesiac zavreckové, nekúpíš niečo iné, nejakú inú vec, alebo nepôjdeš s kamošmi niekam sadnúť, tak si myslím, že toľko to vreckové za to stojí. Naozaj. To je môj názor, neviem. Alebo ak zarábáš, ak už chodíš priamo do práce, tak si myslím, že to proste tá suma není taká veľká, aby si si povedal, že by si to nejako potom neskôr ľutoval. Poďme, je to fakt dobrá vec, fakt dobrá hra. Tak ti asi môžem poradiť, ale neber ma potom za slovo, nechytaj ma potom, že potom mi prosím ťa nevral, že som ti nejako zle poradil, pretože ti tak radím z toho, čo pociťujem ja z tej hry. To sú moje pocity, mňa tá hra naozaj baví, fakt sa mi páči, je proste super, fakt je to krása. Sám vidíš priamo na obrazovke, že ako to vypadá, ako sa to hýbe a neviem čo viacej. Koniec koncov, keď si dáme, si pozrieme, toto všetko si môžete nakupovať, to sú kategórie v hre. Každý máte nejaké stroje. Ešte toto ďalej a ešte ďalej. Plus ďalšie potom máte módy samozrejme. Tu sú zase módy, ktoré si doplňate. Takže je toho naozaj veľa. A vďaka tomu vrajím, že to je modovateľná hra, tak veľká výhoda je v tom, že proste je istota, že tá hra bude stále mať dostávať niečo nové. Nie práve od autorov, ale od komunity, ktorá to zvládá na jedničku s hviezdičkou. Takže stále v nej bude podľa mňa čo robiť. Rozhodne to je výborná kúpa, podľa môjho názoru. To je môj názor. Kam ty prosím ťa, akože si sa vybral? To môžeme kľudne vysypať, alebo ideme ešte semka na to ďalšie poletu. Dneska by som rád kľudne to Child of Light by sme si aj zahrali. To má, vidíte, to je dobrý nápad, že to zase musím prihlasovať na dva účty. Lebo kupoval som ju na Steame, je to Ubisoftiacká hra, ale čiže preklad je, že musím ju pustiť na Steame a prihlásiť sa zároveň na Uplay. Nešťastne vyriešená vec. Ale to je klasika, keď si kúpite na Steame Assassin's Creed, tak to funguje rovnako, musíte byť prihlásení ako na Uplay, tak na Steame. Teraz prepne dúfam, že do traktora rýchlo. Let's go. Poďme. Let's go. Poďme ho vysypať. Poďme ho vysypať. Let's go. Super, dúfam, že to teraz ako sika vyjde. Adamko, čo iné ti vymyslím teraz? OK, kropané, kľudne, skoč si kúpiť, není problém. Jasné, chápem, zbehni. V pohode. Adamko, čo iné vymyslím teraz? Moc teraz iného nevymyslím. Fakt sa teraz toho moc nedá moc robiť iného, lebo potrebujem to te polia proste zožať. Jedine, čo ešte môžem, je rezať drevo. Pretože polia mám nasadené, nemôžem ani sadiť, ani nič. Ani zatiaľ nič moc kupovať, lebo peniaze nemám zatiaľ. Takže dneska som úplne nerátal s tým, že by som farming nejako až tak zapol. Keďže som ho hlavne včera už potom nehral, keď som dostreamoval. Takže kvôli tomu je to šťastie aj spôsobené. Už nenavalím do stromu, šťastie nie, OK. Tam nejako takto, bude to OK, idem na druhú stranu, tak to musím ísť odtiaľ. Takže Adamko, budem robiť niečo na ledni, čo možno ťa robiť iné, naozaj, že budem drevo rezať, pôjdem stromy porezať a potom ich nakladať. To je jediné, čo zatiaľ môžem robiť. Nič iné naozaj zatiaľ nemôžem teraz moc vymyslieť si, zatiaľ si moc nepohnem. Budem musieť odohrať vo farmingu nejako mimo. Rezadrte nemôžem, Adamko, pretože nemám kúpené stroje, nemám peniaze. Ja si musím kúpiť najskôr samozrejme na tieto. Na štiepky, štiepkovať sa najskôr musím kúpiť a ten stojí peniaze a na ňu nemám zatiaľ peniazy, takže nemôžem štiepky robiť.
A čitovať nebudem. Toto mám môj vlastný súkromný server, na ktorom čitovať rozhodne nebudem. Nebudem si predávať peniaze. Sice tu mám tú možnosť, ale nebudem to robiť. Takže to rozhodne žiaľ nemôžem robiť, takže môžem ísť jedine drevo rezať. Takže môžem pekne prísť. Môžem ísť jedine takto pekne do lesa, môžem ísť nejaké stromy porezať. Toto čo sú na okraji, dedoka môžem kľudne vyrezať. To zoberieme takýmto štýlom. Takže týmto to budeme nakladať. Vystúpime, zoberme si motorovku a narežem tieto stromy tu zrežem a potom ich naložím. Že to hlavne dobre pôjde. Takže poďme to zrezať. Režeme. Nech nám tam odtiaľ pekne krásny kombajn sa naplní a potom môžeme ho ísť vyprázdniť. Jeden strom dole. Super, one down. Poďme ďalší zrezať tento tu. Režeme. Viem si mu to musieť kúpiť aj ponci na rezanie. Mal som ho kúpený, ale predal som ho, lebo som potreboval iné veci. Takže budem musieť nazbierať zjavne peniaze na neho. Ďalší pada dole. Super. Prosím ťa, dotoč sa. OK. Oh yeah, to je nejaký riadny kolotočiar. Zrežeme ďalší. Režeme. Oh yeah, ďalší strom pôjde dole. OK, ďalší down. Super. Tri stromy dole. Ešte by som mohol kľudne aj tieto tu, tento zrežem ešte. A pôjdeme predať drevo. Bude viac peňazí vlastne. Aspoň, takže má to svoju výhodu aj. Takže poďme na to. Ouje, režeme, padá! Ešte nepadá, až teraz by malo padať. OK, a reklama, reklamy sú vždycky fajn, žiadna reklama nebude. Žiadna reklama nebude. Tak, toto som to zrezal, ale vidíte, že to nespadlo, takže to dáme trošku takto. Teraz by to už dúfam, že to dúfam spadne. Režeme. Teraz by už ten strom ale mohol šľahnuť, to by som bral. Padá! Dúfam, že mi to nešľahlo na ponci, to dúfam, že nie, ale to by nemalo. Takže takto, toto je nový samozrejme mod VVS 15, rezanie dreva. 13 ani predošlých verziách to samozrejme nebolo. Myslím, že to je spracované naozaj kvalitne, príjemne sa s tým narába. Ja chcem to síce najskôr trochu cviku, to nakladanie a tieto veci, ale keď si človek zvykne, tak je to super. OK, super. Pecka, teraz urežeme tie konáre. Takže poďme na to, odstraníme konáre. Toto je trošku samozrejme nereálne, ale tak nevadí, aspoň je to rýchlejšie. Nechcem rezať strom. Tak toto. Takže porežeme aj tieto konáre poriadne, to je mega rýchle odhalúzenie. Už to dobre znie, ale odhalúzujeme vlastne strom. OK, halúze sú preč a ešte tuto som tuším, že mal jeden strom. Či kam zmizol? Aha, tam dole je nižšie. Bička sa vloudila. A poďme to zaviesť a dostaneme naozaj pekné peniaze. Za drevo sú tu naozaj krásne prachy. Až som z toho prekvapený. Čo, zrežem ťa či nezrežem ťa? Asi to teraz nepúde. Za drevo sú naozaj pekné peniaze a čím máte dlhšie to drevo, ten klad, tak tým je to väčšia suma za to. Takže není dobre to rezať na úplne malé kúsočky, pretože potom tá cena je naozaj nižšia a menej peniaze dostanete. Takže čím dlhšie necháte, tým lepšie. Že kým sa vám zmestia, tak si to zatiaľ dajte pol na pol napríklad. Možno toto je celkom také, že by som skúsil dať pol na pol, rozmýšľam, či sa to tam vlezie. Nie som si úplne 100% istý. Skúsim to dať takto, uvidím, čo to spraví. Uvidíme, či to pôjde naložiť hlavne. Teoreticky by to podľa mňa malo ísť, prakticky naozaj neviem, toto trošku održem ten koniec, lebo mi to tu bude zavadzať. Tak, dobre. Poďme skúsiť naložiť. Chcem to najskôr vyskúšiť, že sa to oplatí nakladať, teda rezať na také dlhé kusy. Či to hlavne pôjde naložiť. Tento ponci je naozaj super. Prepneme sa. Dlho som nerobil ináč s týmto nakladaním, takže to bude naozaj zaujímavé. To zase bude riadna novinka.
dlhšej dobe sme znovu pri nakladaní dreva. Takže teraz dúfam, že to tam pude. Že som nevyšiel z cviku až tak mohutne, že si to ešte pamätám. Naozaj, drevo som teraz dlhšie nakladal. OK, dole. Zobrať. OK, máme ho, super. Tak toka sa teraz proste nakladá drevo. Áno, zase reklama. Jo, reklamy sa teraz vrhli na mňa. Čo, pesnička to reklama? Povie mi niekto, čo je. Poďme. Toto bude naozaj zložité. Dúfam, že sa mi to podarí príjemne naložiť, že to všetko pôjde OK. To bude naozaj trošku zložitejšie. OK, pôjdeš drevo. To som tak nechcel až tak hnusne do toho zatlačiť, ale... Drevo tam drží, dúfam, že to tam bude držať. Skúsime zobrať teraz tamto ďalej, to ďalšie drevo. Na tej myške to chce trošku zvyku, kým si človek zvykne. Ale keď už si zvykne, tak je to potom v pohode, už sa to potom dá. No jo, toto je trošku ťažšie, takže dúfam, že sa to trošku vyrovná. Snažím sa to opatrne nakladať. Viem, že kombajn už asi má zožaté, to som si viac ako istý, že asi áno, ale... Teraz nebudem odskakovať od nedokončenej práce. Takže najskôr naložíme drevo a potom... Čo môžeme vystúpiť, porezať ďalšie, to ja si myslím, že na polovicu to bohate stačí, takže zrejme... To bude stačiť nejak takto rezať. Na takéto nejaké kusy. Mohlo by to byť OK. Som možno, že sa trošku moc dal, ale tak be my guest, polovica je niekde. Trošku blbo odhaduje, popravde sa priznám, ale tak dám to tak od oka, od buka do buka. Polovice odhadnem. Bolo, toto ešte zrežeme a pôjdem to zaviesť, som fakt zvedavý, koľko peňazí získame. No vrajím, za drevo tu je naozaj pekné peniaze, sa tu získavajú, naozaj je to výborný, je výnosný obchod. Ak sa na začiatok nechce farmárčiť, tak odporúčam začať s drevom. Geniálne zárobky sú za to. Koniec koncov uvidíte, pretože si dostávate peniaze dva razy. Dovezete toto ku vlaku dovezete drevo a potom ten vlak, keď vyložíte to drevo pri ňom, tak pošlete preč. Zrejme to pôjde zaviesť niekde inde ešte. A dostanete peniaze ešte aj za to a prakticky skoro 100% toho, čo ste dostali predtým, takže je to super. Myšľam, že kde mám toto naložené. Trošku mám obavu teraz, že ako to pôjde, vôbec neviem, či to je polovička. Dúfam, že to teraz zoberie OK. Ako som to zobral? No, celkom dobre prekvapivo, až som z toho prekvapený. Že som to zobral takto, bojím sa, že som sa neprevrátil so strojom, pretože sa mi zdá, že som celkom teda výrazne... nahnutý trošku z nábrehu, ale tak dúfam, že to pôjde. Trošku dole. OK, ešte trošku sem bližšie. OK, dúfam, že to bude OK. Budem veriť, že áno. Jo! Adamko, prestavku nebudem dávať, kľudne, ak niečo potrebuješ, není problém. Kľudne zatiaľ si zbehni. Ja sa nikam neponáhľam, takže kľudne, ak niečo si potrebuješ odskočiť, tak kľudne si odskoč, keď sa vrátiš, rozhodne tu budem. A budem nakladať drevo určite ešte, alebo prípadne vysypávať z kombajnu. Takže kľudne si odskoč, prestavku zatiaľ rozhodne dávať nebudem, zatiaľ nepotrebujem ísť nič nejako. Odbiehať ani ja, ale ak ty potrebuješ, kľudne si skôr, neboj sa, nikam nezutekám, nič nejako extra nezmeškáš, nemaj strach, kľudne si. Behni, urobi, čo potrebuješ. No probléma. Tak. Trošku nižšie. Super, vyložiť. Dávam to moc asi nízko. Strom je ešte aj senka nižšie, takže pôjdeme najskôr tu, zoberieme toto. Že sa mi to podarí zobrať OK, úplne v pohode, lebo ináč neviem.
Dnes spácham harakiri. Vyzerá, že asi áno. Čo zase je tam reklama, či kieho Anciáša? Je zase reklama, teraz po sebe tri reklamy. YouTube ma chce dneska asi vytroliť. Myslím, kde je teraz stred dreva. Vôbec neviem. Takže kľudne vrajím, kto potrebujete si niečo vybaviť, odskočiť, kľudne zbehnite, vrajím, budem tu, nikam sa. Nikam neutekám. Hej, to viem, Pavle, že tam niečo také je. Ešte som to neskúšal popravde, ešte som drevo do vody neházal, viem, že sa to dá, tuším, že vyložiť aj do vody. To máš pravdu. Dá sa to, veru, to máš recht. Ale to som ešte neskúšal, takže... Prípadne by som to mohol dneska vyskúšať, ale... Viem, že keď to dám do vlaku, prosím ťa, skúsa to prestať hýbať ako šialené. Dík moc. Viem, že proste keď to do vlaku... Čo robí táto srandička? O čo sa ty zablokovávaš, prosím ťa, krasavec? Skús mi prezradiť, že sa tu blokuješ teraz, že čo to tu je za srandu. By som sa z toho vedel vysomáriť, že prečo to nemôžem nabrať. OK, malo by to byť OK. Teraz to držím, hurá. Že by som to vyskúšal teraz, ale viem, že na železničný dostanem dva razy. Dostanem dvakrát zaplatené. Keď to tam doveziem, dostanem za vyloženie prvé peniaze. A keď to potom... pošlem ten vlak preč, dostanem ďalšie prachy, takže neviem, či to je tak výhodné, iba že by som to vyskúšal, no. Mohol by som to vyskúšať, to je pravda. Že by som to testnul priamo na live. Bo to som ešte naozaj neskúšal. Viem, že tu taká možnosť nejaká je, ale ešte som to naozaj netestoval. Takže teoreticky by som to mohol vyskúšať. Teraz neviem, prečo sa mi to takto otáča hlúpo. OK, trošku takto. Pusti drevo dole. Prosím, dole vravím. Tak. Super, drevo tam je. No, že to pôjdeme zaviesť. Ak mi napíšeš, Pavle, prosím ťa pekne, že kde to drevo vlastne zavážaš, aby to išlo do vody. Viem, že tu je ešte druhá výkladka dreva niekde, alebo hneď vedľa toho. Teraz neviem presne, tak by som to možno že skúsil vyložiť aj tam, ale vravím... Potrebujem financie, takže naozaj netuším. Mohol by som skúsiť, just for science. Prečo nie? Tak mi proste napíš, kde sa to vykladá. Či tam isto rovnako pri tom na tej železnici, ako to tam vykladám, alebo niekde inde. Kde musím ísť, mi napíš, prosím ťa pekne. A tamto pôjdem vyložiť, teda tú drevo do tej vody tu nahadím. Som zvedavý tiež, koľko to vlastne teda prinesie zisku. Kam sa snažím dostať teraz? Toto som si tu úprimne nevšimol, tento som si tu vážne neuvedomil, že je tu. OK, máme dlhé tietoká, zase idem tiež tak dobre. OK, super, teraz ideme trošku nižšie. Možno, že si tú prestávku predsa len spravíme, lebo možno, že budem musieť aj na chvíľu niekam odskočiť. Všetko je možné, ale ešte... Dúfam, že to nejako pôjde. Tak to dole... Berieme. Máme ho, super, ale trošku nakrivo, čiže tým pádom je dosť... Neodhadnem presne na stred, tak mám takýto problém s tým presne. A úprimne sa bojím, že sa mi to niekde vysype. Bo tá fyzika naozaj reaguje o mnoho lepšie ako v 13-ke, to je našťastie veľké plus, lebo keby tá fyzika sa spravovala rovnako zle ako v 13-ke, tak by tu bolo nakladanie dreva katastrofa. Tak to je to 101 rozhodne. Takže... Vďaka tomu, že autori na tej fyzike rozhodne zapracovali, tak sú tieto úkony o mnoho príjemnejšie, o mnoho je to lepšie. Je to 101, veru. Tak. Nabrať. Držať. A nevysypať sa hlavne. Oj, ale som to rozhúpal, to keď moc prudko zoberiem, tak to zjavne riadne teda rozhúpem, teda veru. Teraz trošku nižšie. Niekde takto, dúfam, že to pôjde. OK, super! Takže Pavle, keď mi napíšeš, kde sa to drevo vysypalo do tej vody, tak ho tam skúsim vysypať. Just for science.
Takže tak. Prodejný mistém je tam jak kdyby most, je tam vlak. No OK, Pavle, to tam skúsim vysypať. Adamko, v pohode, keď si už tu super, super, ako vidíš, stále nakladám ešte drevo. Takže ako som vravel, tak som splnil, nic si nezmeškal. Dobre, Pavle, tak poďme to drevo, skúsim teda do tej rieky hodiť, že koľko dostanem za to peňazí. Že aká suma je za to, just for science, aspoň budem vedieť do budúcna, že teda, či sa tam oplatí to drevo predávať, ako dať, alebo nie. Zistíme, čo je lepšie. V priamom prenose zistíme, či je lepší vlak, alebo je lepšie to dávať do rieky, nech to nejako posplave zíde dole. Som zvedavý. Dosť ma to zaujíma. Popravde sa priznám, takže tak. Dosť ma to zaujíma. Dneska si spravíme taký just for science niektoré veci v streame. Ako by niekto povedal YOLO. Tak na toto sa to možno úplne nehodí, ale dajme tomu. Okej, no, vytočiť. Pustiť, super. A ešte máme nikde niečo? Nemáme už nikde nič, žiadne drevo? Výborne, tak ideme zaviesť. Zavezieme naše drievko, trošku to dáme takto, to tam skúsim nejako uchytiť, aby sa mi to tam nejako nehandrkovalo zase. Zjavne si to trošku dám sem, pretože aby sa mi tam handrukuje ešte asi hento tam. Tak, super. Mali by sme môcť ísť. Takže, keď sa pozriem na mapu, tak by to malo byť hore v tej dřevosklad, ako je. A tam zrejme, keď to do vody vysypem, tam by to malo byť, hej? Pavle, prosím ťa, potvrď mi to. Či hovorím dobre. Ako je ten dřevosklad hore, tam, kde som to vozil, tak pred ním, ako tam to vysypem, tak to vysypem tam do rieky, čo tam je. Tam myslíš, že do tej vody, tam to mám vysypať. Tam to myslíš, že? Ak je to tam, tak mi to prosím ťa napíš do chatu, aby som vedel, že sa nemýlim a že mám pravdu. Pretože ak sa mýlim a nemám pravdu, tak prídem o prekné prachy, to by potom nebolo bohvie čo veru. Takže poďme tam zaviesť. Dáme si tento pohľad. Let's go, poďme na to. Myšľam, čím tu točím, aj tými pačkami, jasné. Presne tam? OK, Pavle, tak to pôjdem vysypať tam. Ideme to tam urobiť a som zvedavý, koľko financií dostaneme. Mám naložené pekne dlhé klaty, si myslím. Takže peniaze by mohlo byť celkom pekne. Tak hra nesklama, prosím ťa, a daj nám pekný finančný obnos. Škoda, že tento stroj není trošku rýchlejší. Takže rozmýšľam hlavne, či idem dobre. Odbočím hen tam do tohto... Jo, idem, dobre. Je 7:15, takže... Ešte vyskúšame toto Just for Science a... Mohli by sme si rozsvetlím asi aj svetla. My sa potom pomaličky presunuli na Child of Light, po prípade nejakú inú záležitosť. Alebo Devil May Cry 4 napríklad by sme si mohli zahrať na streame. To som ešte nikdy nestreamoval. Japonská bojovka, ako nie ako Street Fighter, ale proste... Rubačka, sekačka, brutalita. My sme si prípadne to mohli vyskúšať a zahrať. Alebo ešte prípadne Tifa. Máme aj Tifa by sme si mohli prípadne zahrať, toho som ešte zatiaľ tiež nikdy neskúšal streamovať toho nového. Čiže naozaj podľa mňa super, tá hra je naozaj dobrá. Aj keď teda má chybičky, ja predpokladám, že zase reklama, lebo je tu nejako tichučko, žiadna hudba. Není reklama našťastie, to proste iba dlhá tichá pauza, predtým neskončí hudba. A začne nová, už by mala hrať nová. Čiže mala byť všetko OK. Ideme, zvládame, OK. Teda by som mal odbočiť doľava. Jo, doľava, dúfam. Dúfam, že áno, malo by to byť tak, že teraz doľava. A hen tam pojeme doprava okolo cirkusu, jo, už to poznám. A potom si spravíme malú prestávku predsa len.
si spravím malú prestávku, pretože si pôjdem zobrať niečo na pitie, skočím na vecko. A tak, takže si spravím potom 3 až 5 minútiek prestávku. Bioshock určite nie. Bioshock jednotku ako mám rozohratú a tu streamovať zatiaľ nejako nechcem. To by som zase znovu celé hrať od začiatku, takže Bioshock určite nie. Navyše Bioshock 2 nemám nainštalovanú. Na Steam jednotku si nainštalovanú mám, ale vravím, hrám ju súkromne, to zatiaľ streamovať určite nebudem. Na to nemám až takú veľkú chuť dneska, takže Bioshock určite nie. To nie je Bioshock Infinite, ináč, aby ste vedeli, to je Bioshock 1 a Bioshock 2. Infinite nemám. Rozmýšľam, kam vlastne to dopárom a idem. Dúfam, že dobre, to by mala byť tá lávka, ak si dobre pamätám. Jo, pamätám si, našťastie, dobre, super. Som zľako, že idem nejako blbie. Poďme. To nejako laguje. Nelaguje, seka. To tu zasekalo trošku, neviem prečo. Ako som skúšal mody, niektoré, čo som skúšal nový, jeden fend, potom som skúšal nejaké mod na zapínanie, manuálne štartovanie motora a vypínanie. Tak odtedy mi to nejako trošku blbne. Dobre, teraz vysypa to kde do vody? Hen tam myslíš, kde sú tie klády, alebo kde to myslíš? Teraz vôbec neviem. Hen tam vidím nejaké plávať. Úprimne teraz neviem, či teda to mám vysypať niekde semka, takto ako to je. Či to myslíš niekde tu? Takto, Pavle, alebo kde to myslíš? Keby si mi povedal, či to mám teda vysypať nejako semka, ako je tá voda. A z ktorej strany, či zľava, zprava, alebo to je úplne z jedno, z ktorej strany to tam vysypem a proste to je dobré. A kým príde odpoveď, tak si dáme tú prestávku. 3 až 5 minútky prestávka. Zoberte si niečo na pitie, na jedenie, odskočte si niečo povybavovať. Ty mi, Pavle, prosím, chcete napíš, či to tam teda vysypať, či to je jedno kde, alebo ako. A keď sa uvidíme, tak to tam pôjdem okamžite vysypať a predať. Takže chvíľočku, nikam nejako neodchádzajte, alebo keď odídete, tak sa zase vráte. 3 až 5 minútky prestávka. No, takže som späť, viem, že trošičku skôr, ale ak niekto ešte odbehol, tak chvíľočku počkáme. Počko, vlastne ešte som si nezobral pitie. Nejako to hádam zvládnem. Ak si na chvíľku prípadne potom odbehnem na rýchlo. Není problém. Kropané! Kde by boli klady? Idem ich vysypať do vody.
nie pre zmenu tam, kde ich vysypujem normálne ku tomu vlaku, ale idem to skúsiť do vody, že koľko dostaneme peňazí. Just for Science. A keď žijeme jenom jednou, tak proč ne? Takže vraví, že ako je tá... Rukou nakladačem. OK. Rovno predo mňou. Pred tebou. OK. Do tej vody to môžem nahádzať, OK? Takže to idem nahádzať do tej vody. Som zvedavý, čo sa stane. Úprimne, vážne som zvedavý, čo sa stane, keď to normálne takto vycápem. Ak nedostanem peniaze, tak ma porazí, ale dúfam, že dostanem. Dúfam, že to môže byť niekde tu. Naozaj som z toho trošku mimo. A to sa rukom nevysypáva. To sa robí trošičku úplne inač. Ukazujeme si teraz speciálne vysypávanie, ale cúvam, vysypávam. Môžem to teda Pavla vysypať takto dozadu do tej rieky, hej? Vravíš. Verím ti, lebo jak prídem o prachy, tak ma porazí. To by bolo veľa peňazí teraz podľa mňa v rieke potom hodené. Dobre, takže Just for Science, ideme to tam proste praštiť. OK. Sa sype takto. Jo, peniaze pribúdajú, 74 tisíc. A ja mám teraz problém sa trošku odtiaľto dostať, ale ide to. Poď stroje, poď. Ja, našťastie to vyšlo. Dostali sme pekné prachy celkom, ide to tam, peniaze akože dostávaneme, to je super. Takže Pavel mal pravdu. Prachy z toho pribúdajú, no. Sú to vysypovať zjavne aj takto, aj tak prachy pribúdajú. Pále, toto je nové vysypávanie, táto sa to vysypáva. Žiadnym nakladačom proste sa rozbehneš. Naplno, potom zabrzdíš. A proste postupne to tam takto vysypeš, to žiadne také, že... Nakladačom, to je nadlho, toto je... O niečo jednoduchšie, sem tam. To znam, že toto posledná tam nechce ísť, ale... Ja ju tam donutím ísť, lebo ináč... Prosím ťa, drevo vypadni už. Von! Dúfam, že vyleziem. No, mám 80 tisíc. Mal som 17, mám 80. Čože, pekná suma. Rozmýšľam, koľko by som dostal, keby som dal na ten vlak, že by som to poslal. Naozaj neviem. Ale je to rýchlejšie. Akože zdá sa mi, že asi peniaze sú tie isté, by som povedal. Možno, že kecam, ale zdá sa mi, že peniaze sú tie isté. Pretože keby som dal... Neviem, Pavle, jediné ako to je možné zistiť je tak, že by som teraz rezal znovu stromy. A išiel to na vlak. Takže urobíme taký pokus, toto bude Just for Science. Táto časť ešte, pôjdem ešte zrezať ďalšie stromy. By som zrezal ešte nejakých... Koľko som tam teraz dal stromov? Raz, dva, tri, štyri, 5 stromov som to tuším, že teraz dal. Tak by som zrezal ešte 5 stromov. Zaviezol by som ich na ten vlak. A že koľko by sme dostali za to? Peňazí. Rozumieš? Aby sme podľa toho zistili, čo sa viacej oplatí. Podľa toho by sme to jednoducho a ľahko zistili. A toto vysypovanie je rozhodne rýchlejšie. Myslím, že to je nejaké ovládanie niečo, že by sa to dalo napríklad tú pilu poslať alebo podobne. Možno, že tu je niečo také ešte aj. Ja podľa tú pilu, či tam nie je nejaké tlačidlo, že napríklad začať rezať tie klady, čo som tam vyhádzal, alebo nejakú podobnú vec. Kropané, ako dlho bude stream? Vôbec netuším. Ľubovoľne veľa? Neviem. Naozaj neviem, Kropané, nemám to vôbec nejako pevne dané proste, ako ma to bude baviť, ako to bude vás baviť. Všetko to závisí od toho. Takže kým ma to baví a kým to baví hlavne aj vás, tak som rád a tak dlho bude rozhodne zatiaľ stream. Myslím, že tu fakt nie je nejaké tlačidlo. Že by som to nejako zmačkol, alebo niečo, že by to drevo sa spracovalo napríklad na píle, že by to zobralo z tej vody nejako, alebo nejaký taký systém, pozerám, či to nie je, lebo na tom vlaku to tak funguje, no tak neviem, či to tu je aj tu. Ale tu nič nevidím, zatiaľ ako behám hore-dole, neviem. Nič tu nevidím, ak tu niečo také je, tak zatiaľ to tu nevidím. Takže to asi tak nefunguje. Dobre, ideme teda skúsiť ten systém, ako som povedal, poďme rezať ďalších 5 stromov. A... Som zvedavý, že koľko bude peňazí za to, keď to dám na ten vlak a hotovo. Ale vidíte, raz máme 80 tisíc, čiže to drevo je naozaj super a keď necháte teda klady dlhšie, tak získate viac a viac peňazí. Čím dlhšie sú tie klady a pekné rovné,
bez konárov, bez všetkého, tak tým viac peňazí dostanete, čiže sa to oplatí. Čiže do začiatku, ak máte málo peňazí a chcete niekde rýchlo nahrabať peniaze, tak si myslím, že toto je ideálna vec. Ideálna cesta ku rýchlym peniazom je drevo. Ťažba dreva. Ja by som mohol aj tieto stromy tu zrezať kľudne, by som nemusel tak ďaleko chodiť, čo poviete? Oho, no, zrezal by som tieto stromy tu okolo. Je ich tu raz, dva, tri, štyri, päť nejakých. Tak tieto stromy zrežeme, aspoň to nebudeme mať tak ďaleko a vyskúšame, ako... koľko treba proste, tak koľko to bude stať. Koľko si mám peňazí teraz, takže poďme rezať. Čo je? Režem. Prvý strom pojede dole, druhý strom, tretí, štvrtý, je ich tu 5, takže uvidíme. Spravíme taký experiment. Čo sa viacej oplatí, voda alebo železnica? Strom stále stojí, asi blbo režeme. Šľus. Tak toka skúsime. Vy to asi nevidíte, ale práve mi spadla hra. Normálne mi Giant's Engine prestal pracovať, vidíte tmu preto, lebo mi spadla hra. A najhoršie na tom je, že to nemám savenuté. Nemám to savenuté, takže... Bože. Takže proste neviem. Čo teraz urobím? Vôbec neviem, prečo to spadlo, z akého čarovného dôvodu to šľahlo, vôbec netuším. Ale viem, že som to nemal savenuté, čiže som na 18 tisícoch. Nemám porobené pole, nemám drevo, predané nič. Zabudol som savovať, zabudol som, že táto hra padá. Naozaj, sem tam padne, proste... chyba... proste... nejaká tam je, sem tam, že sa vyskytne, že sem tam to proste tresne. Niekedy to nespadne vôbec za celú dobu hrania a sem tam mi to spadne raz za 3 hodiny, 4, hej, že sa to nejako tak odporúčam ukladať. A ja som si to práve teraz neuložil a prišiel som o všetko, takže... Úprimne som teraz celkom rozladený, lebo ja somar som zabudol sejovať proste. Moja chyba, uznávam, moja chyba. Moja chyba, moja hlúposť, moja nevedomosť, bol som proste, som na to úplne zabudol. Takže dáme inú hru. Toto ma naozaj znovu, nechce sa mi naozaj znovu celé... prechádzať. Znovu ťažiť a všetko dokola, takže má to sem tamto človeka naštve. Môže to byť ale samozrejme aj tým, že ak tam nejaký mod, ktorý hru crashne. Čiže môže byť samozrejme, že mod to vplyvní, alebo tým, že streamujem. Ale Adamko, na multiplayer určite nejdem. Ja verejný multiplayer robiť určite nebudem. Multiplayer jediný, keď budem natáčať, tak budem natáčať multiplayer s vami. Keď budem hrať s vami. Iný multiplayer ma naozaj nejako neberie, nebaví ani nič podobné, takže multiplayer určite hrať nejdem s náhodnými ľuďmi v žiadnom prípade nie. Určite nie. Na čo by som to tak robil? Nemám potrebu. To ma tak nebaví. Rád hrám s ľuďmi, ktorých poznám, ktorí proste sa môžeme dohovoriť nejako toto a proste farmárči tak nejako spolu. Na náhodný multiplayer v tejto hre rozhodne nie. To je, na to určite ma není. Tak, takže teraz nejakú hru idem pozrieť, ktorú by sme si mohli normálne zapnúť. Takže toto som nečakal, že mi to spadne. Zúrim. Teraz nejakú hru. Mohli by sme si napríklad Velvet Assassin. To je taká... kombinácia stealth hry... takej stealthového prístupu viac menej. Niečo ako trošku Hitman, ale z druhej svetovej. Málo ktorý asi z vás pozná, predpokladám. Je to naozaj už staršia hra, z roku 2009. Možno menej, možno viacej, ale grafika je naozaj krásna. Takže by sme si mohli kľudne Velvet Assassin. To som hral iba prvú misiu a musím povedať, že ma to naozaj ma to očarilo, vyzerá to fantasticky. Tak mohli by sme si napríklad rozohrať Velvet Assassin dneska a vyskúšať si napríklad to. Možnosti hier na výber. To je trošku z toho
problém Adamko, pretože zase kda možnosti hier, tak keď nejaká padne, čo ma nebude môcť baviť, tak to tiež nebude boh vie čo, ale... Dobre, dáme možnosti hier. Tak dáme tam toho veľa, dá sa si na do výberu. Dal by som tam... Risk of Rain a ešte by som tam dal nejakú jednu. Napríklad magickú. By mohlo byť celkom fajn. Magickú, Risk of Rain a Velvet Assassin. Dáme si dneska tieto tri na výber. A jednu z tých troch, ktorú vyberiete, tu by som normálne pekne krásne pustil a streamoval. Samozrejme by si museli chvíľku počkať, kým by to nabehlo. Jo, Pavle. Tomu teda verím. 4 hodiny hrania a keď to padne... No, ja som ešte teraz tak dlho nehral, ale videl si, že som mal pekné peniaze, zrezaná, nejaká tá robota bola už proste urobená. Nikdy to proste neteší. Ja mám proste autosave vypnutý, viem, že sa dá zapnúť. Môžem si ho zapnúť, ale mám ho vypnutý. Ale asi si ho budem musieť zapnúť, pretože... Ide sa sem tamto savenúť, no mať. Alebo by som si to mal pamätať proste ja. Niekedy to saviem častejšie a niekedy mi úplne vypadne hlava, ma to baví hrať, hrám a zrazu to proste... Lusknutím prsta spadne. Nepoteší to proste, trošku to rozladí, no, ale pohoda, nevadí, nebolo to až tak dlho a ja to dobehnem. A sme si ukázali teda, ako sa to predáva, to drevo vo vode, takže není problém, že to peniaze sú tiež za to pekné. Len ten vlak som chcel ešte ukázať, takže chcel som ešte vidieť, ako tam, aká suma peňazí bude, ale tak. Na budúcom streame sa ma to nezabudite opýtať, rozhodne dám vedieť, že ako to dopadlo. Není problém. Takže vidím, že tam píšete Magicu, alebo Magicku, proste Magicu. Prejme Magica, Velvet Assassin a Risk of Rain. Tieto tri hry. Môžete si vybrať. Všetky tri sú naozaj výborné. A naozaj zábavné, si myslím. Mne sa osobne veľmi páčia. A vrajím, Risk of Rain je úplná parada. To si určite niekedy dá mi samotný stream iba čisto z tejto hry, lebo je to naozaj super vec. Naozaj je to pecka. Takže čakám, čo napíšete ešte. Tak, Kropane, ak chcete toto sekať, to je mi naozaj ľúto, ak budeš musieť ísť. To je mi naozaj ľúto. Tak teda ti prajem pekný večer, som rád, že si tu s nami bol. Ďakujem ti veľmi pekne. Naozaj veľmi vážim a dúfam, že sa to uvidíme pri ďalšom streame. Maj sa krásne. Čau. Takže Adamko píše Magicu. Pozerám, koľko nás je na streame. Keď tak na to pozerám, tak úprimne som normálne z toho rozčarovaný, lebo sme tu až traja. Ja úprimne akože normálne nechápem. Mi to trošku ľúto popravde, že nás je tu tak málo. Dal som... vedieť aj na Google+, dal som vedieť na Skype, asi ľudia zrejme dneska sú asi niekde inde, prípadne majú nejako svoj nejaký program iný. Som myslel, že dneska by možno, že mohlo byť viacej ľudí, ale niekto nevydalo. Streamujeme nejakých 2 hodinky, neviem, či to možno, že neukončíme. Úprimne. Neviem, či to dneska neukončíme, predsa len ten stream. Dali sme si trochu Eurotracku, dali sme si trochu Farmingu, ktorý nakoniec spadol. A mňa teraz, neviem, rozmýšľam, možno, že dneska ukončíme aj ten stream. Viem, že bol krátky, za to sa ospravedlňujem, naozaj, nerátal som, že bol tak krátky, ale je nás tu naozaj dosť málo, čakal som naozaj, že vás tu bude viacej, že proste aj v čete si viac pokecáte, aj všetko sa zabavíme a vravím, dneska asi je deň, kedy si každý asi vytvoril aj svoj príjemný program, prípadne... Išli nejako preč aj ľudia inde, čo je pochopiteľné, takže dneska by sme asi aj to dneska aj ukončili. Adamko, to, že ty chceš, aby som to neukončil, je pekné, ja by som naozaj rád, ale naozaj nemám ani chuť normálne teraz práve moc pokračovať. Takže radšej to ukončím, kým ešte nejako to potom není cítiť, lebo potom keby som napríklad hral na silu,
tak to by ste rozhodne, to by rozhodne bolo cítiť. Takže ja by som to dneska ukončil. Zatiaľ by sme to nejako ukončili a by sme zase zajtra dali ten stream. Kľudne napríklad. Kľudne by sme dali stream zase zajtra, ak by som ovšem nikam nešiel, takže zajtra by sme niečo, by som vybral nejaké iné hry, nebolo by to už asi ani Farming. Možno, že by to bol na chvíľku Eurotruck zajtra a Farming by to už určite asi nebol. A nejakú inú hru rozhodne, takže buď by som dal tú Magicu, alebo by som dal to Risk of Rain. Najradšej by som dal to Risk of Rain, prípadne možno Devil May Cry 4, niečo také, nejakú úplne inú hru a fakt by som si rád vybral nejakú hru, ktorá by ma bavila, ktorá by bavila, verím tomu, že aj vás. A my sme začali takú nejakú sériu s tým, že by som na streame proste dohral nejakú hru. Normálne začal hrať a dohrali iba čisto na streame. Niečo také by som teda rozhodne rád urobil. Takže rozhodne sa teda rozlúčime. Ja vám veľmi pekne ďakujem za sledovanie, som rád, že ste prišli. Veľmi si to vážim, ďakujem vám z celého mojho srdca. Naozaj si to veľmi, veľmi nesmierne vážim. Dúfam, že si užijete teda ešte pekný večer. Naozaj, že si ešte príjemne oddychnete. Naozaj som rád, že tak skoro dneska skončím, ale proste čo už narobím. A dúfam, že sa teda uvidíme pri najbližšom streame, verím, že to by mohlo byť už aj zajtra, vravím. Ak všetko pôjde dobre, ja budem doma a ja sa na vás rozhodne teda tešiť budem. Dúfam, že prídete rozhodne v hojnejšom počte ako dneska. Bol by som naozaj, naozaj rád, bolo by to živšie, veselšie aj pre vás, si myslím. Takže prajem vám, prajem ešte raz pekný večer, dobrú noc, hrajte sa, majte sa, bavte sa a zajtra na videnú. Čau, čau.